Ahoj, ahoj, čau Marliku, jak se máme? Já jsem viděla, že se tady dělal nějaký brikule s kakem. Co mi k tomu řekneš? Nějaký inside info? Jak se máme? Ahoj, ahoj. Mě nejde kamera. We're one streamer. Hello. One streamer. Už to Co se děje s tou kamerou? Ona byla zapnutá je před... Wow! Ahoj, jenom se zkoušel, kolik mám dneska lásky. Počkej. Láska. Ty kokos! 62%? Kaky? Nevím od koho to jde. Ode mě jde 12. Zase kaky prostě. Ahoj Bedna, ahoj, ahoj. Jak se máte? Sáp, čauky, čauky. Facebook, maybe. Uvidíme, jak moc dobře bude dneska působit Medmonkos, protože jsem dneska zase stávala dřív, než bych chtěla, ale to takovým způsobem, že prostě já stávám jako sama od sebe a já úplně jsem potom večer jako out, takže uvidíme, jak to půjde potom, co se jako dohraje, chápete? A vždycky, když zkoušíme random command, tak vyjde kaky, tak dej třeba... Ne, já nevím, jaké je další random account na to. Mňam. My jsme v pátek máme jí poslední zkoušku, ale nějak se necítím, takže se to asi posunu o týden. Ojoj. Ojoj. A z čeho to máš, že se necítíš? Zrovna ty? To je BO1 nebo BO3, to je, dámy a pánové, BO5. BO5 velmi kontroverzního zápasu. A já asi rovnou stopnu songy, protože, chápete? Protože už to začalo, dokonce máme pistolkový kolo za sebou, takže se jdem podívat, jak to bude pokračovat, dál. Řekněte mi, jak je to, jestli to Gucci nebo ne, zároveň zmenším webku tak, abych byla tady takhle. Asi nejlepší, co? Počkej, ale mně se to nějak to... Ktorí budú začínať iba s blokmi. Ja si myslím, že tu by sme to mali mať jednoducho. Dobrý, teď by to mělo být v pohodě. Tak jestli budeme hrát, tak budeme hrát o půlnoci. Moc potichu. Oni jsou moc potichu. Nebo já. Aj spoločne s Frontsiderom, títo dvaja radšej by si mohli zarobiť pekným peniazom. Ešte k tej BO5, ono je to pravda. Tie 3 hodiny, ako to spomínal Kapsa na desku, sú absolútnym tým píkom, ktorý vlastne teďka na full, na OBS-ku, ešte trošku. Alebo je to skôr niečo v tom zmysle, že už sa tam trápiš, ale poďme napríklad na teraz. Mne přijde. Ničí OK, ale Frontsider musí teraz vrátiť to, čo bolo ultimateovi dané. 4v3 a Peteroj hneď odpovedá IG od tohto týmu. Posledný body vyklikané do posledného hráča, bomba diffusenutá. Teďka už lepší nebo ještě? Já si teda sluvím sluchátka, protože mě to úplně odjebává uši. Tady vidíme teda, dámy a pánové, že M1 se nenápadně dostal do vedení, neviděli jsme první kolo. Takže nemůžeme říct, co se pokazalo v prvním kole, ale samozřejmě v dalším kole je to většinou prostě... Jako málo kdy se stává to, že by prostě jako se eko vyhrálo, stává se to, ale víte, jak to chodí, je to vždycky diskutabilní, záleží, jak to vyjde, kdo kam jde, to poměrně i o náhodě, jestli vychytáte zrovna tou ztratou ty svoje animáky tak, jak potřebujete, každopádně. Teďka tady máme full buy, už ze strany Ants, takže bychom tady mohli... Toto nie sú dobré správy. A to sa stalo kde? Proč sme to neviděli? Jak se by the way máte jinak kluci, Bednos a tak? Marley ho vím, Marley má strach ze školy. Ok, 4v4. 4v4 a máme už dokonce kamery. Kamery už jsou teďka nahozený. Já vím, že na začátku nahozený nebyly, takže teďka vidíme,
že jsou. Žiju, ale prohrál trénu celkem jako když koukáš ještě na trénu, tak to chápu. OK, tady se ho nečekala. I got it. I got it. Jo, to bylo docela dobré shot. Ale tohle je pořád 2v2. Pádom je tu 2v2, Fanatik, ale má 62 HP. A je to Frontsetter, který vypadá na kill ako SD, aj tento ukrajinský strelec s triple killom v kole s číslom 3. A vyzerá to tak, že ideme na bečkový side. Správne rozhodnutie, Fanatikova pozícia skôr. Dva kluci mají AKčko proti MP9, to by neměl být problém, ale samozřejmě záleží, jak se to tady zahraje. Leží nejaký ten kalách, leží nejaká tá MK. Ty prípadom aspoň teda savenú do chápu tě, jakože ten train mi přijde takovej, je tam jeden flash. Že ono na začátku, když to vydalo, tak to bylo hrozně takový jakoby pro téčka, protože ty když vyběhl main, tak jsi byl dřív na setu, než když stihl jako, než jako CT, že jsi prostě nestihl doběhnout na side, který jsi měl jako prostě chránit a ty jsi nestihl doběhnout prostě na side a už tam byly téčka, takže to bylo také jako, že hodně mi přišlo, že lidi prostě rushovali a main a nezvládli prostě jako, nezvládlo se jako uholdit. Ale teďka mi přijde docela jakoby city-sided. Ne, city mapa jo, je, určitě, ale jakmile to vyšlo, tak ty Tčka měly takové spawny, že se abusovalo to, že se tam prostě na ten side doběhl dřív než CTčka. Nebo minimálně mě tak přišlo. To jako jsem absolutně nechápala. OK, celkom. Je to spotnutý Fanatik, vidíme, že tam je tam maličká škára, cez ktorú sa dá niečo trafiť, nejaká tá hlavička by tam mohla cinknúť. To má ještě... OK. 4v5. Ty oni fakt mají M1 na tom, já se chtěla zeptat. Jestli to není třeba Čelaj borci, jestli to třeba není ještě Aves Dress. Halus. A on tuší, že by tam ten native mohol byť, ale ja si nie som istý, že on podľa mňa netuší, že je na ľavej strane. Určite nie, to nemá šancu, nemá to ako vedieť, myslím, že tam prenikol absolútne nejakú nevídanie. Ale čo ma prekvapilo, bol Suonku, ktorý vlastne celkom nelogicky z trainu pozeral do mainu, keď mu tam ďalší dvaja hráči na Ačkovom sajte vlastne túto pozíciu rovnakú pozerali a tým pádom absolútne Pobuduk ostal nejakým spôsobom nekrytý. A to bol jednoduchý kill práve pre spomínaného hráča aj hráčov týmu ENCE, bývalý hráč Astralis, dobrý molotov, Fanatika odstavili, čo pokračuje jasný. To je antivírus. OK, refrag. Ale pokračuje jedna za jedna tentokrát, ale to, čo vidíme, čo je najdôležitejšie, je 4v2 momentálne pre hráčov týmu ENCE. Čaukovi, čauky, čau, jak se máme? To je easy kill pre Podio. Jasný. Tým pádom už aj tento hráč tady může Frontsetter akorát tak... mohol vrátiť to, čo bolo IGL hráčov. OK, ja som chtěla říct, že... Všetko, čo v tomto uvidíme. Jde saveovat, ale docela dosaveoval, not gonna lie. Mně začalo tíkat pravé oko, co mám dělat? A opět máme vyrovnané 2-2. By the way, slyšíte tu klimatizaci, protože já jsem se zapla klimatizaci s tím, že tady bylo hrozný horko a nešlo jste jako, nebo ne, že nešlo tady bejt, ale už to začalo být taky to nepříjemný, takže se zapla klimu. Akorát, že je to taková ta přenosná do okna prostě jenom a oni většinou dělají bordel, tak doufám, že to nejde zas tolik slyšet. Ale samozřejmě jich vedenie. Kaspersky, ktorý tu nájde okamžitú otváračku. OK. No ne, mám puštěnou svoji klimu, takže slyším jen tu svoji... Jo, tak to je dobrý, to je dobrý. No tady se farmí, tady se farmí jako fragy. Jasný. No jako nebojej se to, not gonna lie. Za sebou a já si myslím, že oni pokračujú veľmi dobre. My tu ale čakáme práve na toto nakúpené kolo opäť z counterterroristickej strany. My chceme, aby tam teda M1 Gaming mali s čím odpovedať, ale čo je trošku horšie je, že ako sme sa už bavili predtým, M1 Gaming nemajú takého konzistentného snajpera, že tam nie je jeden z tých hráčov, že väčšinou to je antivírus, ktorý zoberie tú stopovaciu. Tak to som ráda, že je to Gucci. To som ráda, Gucci. Ktorý je dedikovaný na to v týme ENCE, nie je to Jura Miata. Co zde budou snažit vymýšlet. Já se aspoň můžu naučit trainčeta. Tady jsem viděla nějaký line-up. Kaspersky se toho nebojí. Tam skúšal niečo hľadať, ale napokon to bylo docela jako odvážný a teďka je to ale 4v4 pořád. Ne 3v4. Tam jsme to bohužel úplně neviděli. Jsme se na tom začátku těšili.
ENCE, ktorí tam opäť mali šancu preniknúť. Čiže tak chcete sásky na to? Je to Guccilovi, je tam Balenciaga, Harman Kardon. No já doufám. Já doufám. A víte co? A já si jdu tady zase udělat jakože svůj čileček a budeme koukat takhle. Ale tentokrát to uvidíme, čo to bude. Kaspersky s double v tomto kole. A tým pádom opäť otvára. Tohle je 2v3, stále by nebylo, jsou to stále AKčka, ale samozřejmě nevýhoda pro tým ENCE. Samozřejmě. Čiže oni vedia, že už na bečku určite nepôjdu. Čiže jediná cesta je práve Artful Main alebo Ivy. Je to tak, to nie je absolútne žiadna iná možnosť. Jak by the way, to má absolútne jednoduchú pozíciu. Ničiu bude prvým targetom pre tohto hráča. Tu sa nikto nenachádza. Ešte stále tam je istota ako fanatikovi. Peterovi sa teraz nemusel odhaliť. Ešte chvíľu, ak mu tam vyjde timing. Teraz tam je dobrý line-up. Kaspersky má 7 AP, ale dokázal ešte prežiť. Ale myslím si, že to je koniec. Aj keď tento molotov ešte stopne. Ale ja Kasperskému věřím. Ale on má 7. Tak cez ten molotov vyšiel, toto je jasná tak vec. To mě mrzí. Jako kdyby měl full hávka, tak možná se dalo navařit. Ale bohužel. Dva kalachy, ktoré boli upgradenuté od fanatika. Měl tak akorát 7 HP. Práve faktor, ktorý im pomôže v tých následujúcich kolách. My sme by the way včera hráli. Si berú taktickú pauzu. A hráli jsme dole Dust. A víte co? Prostě někdo si řekl, jo, vyhráváme. A... Počkej, bylo to na Dust. My jsme hráli asi 2 Dusty po sobě. A najednou to bylo tak, že jsme jako vyhrávali. A bylo to taky jakože EZ a pak najednou se to úplně začalo kazit. A najednou to byl overtime a já že a dost, ale. A ten overtime jsme vyhráli. Velmi dobré, ale že to vyšel, hej, z toho molotu. Naštěstí. Ale dobrý, zase jsme na půl cesty do 8, čete, už nepadáme do 6. Z toho molotu, že Petro bol zahnaný späť. To sa mi veľmi páčilo. A teda takže dobrý. Máme skôr vyrovnané. A teda prvá mapa Grand Finále Against Pro Series. Jakože not gonna lie. Nie, toto bolo zatiaľ v zápase o tretie miesto, kde Sparta totálne docela se drží, jako, nebo to zní blbě, ale na to, že je to docela dost city-sided a to 3-3, tak velmi v pořádku. Ahoj, Luky, čauky. No, v pořádku. Kaspersky se teďka nebude snažit dělat očividně nějaký úplně agroplaye. Máme tady kámo, týpka se jak se čte to jeho jméno. Já bych to totiž přečetla jako Natiu a já nevím, jestli mu teďka nekomolím jméno úplně hrozně. Bčkovému sajtu, ale pravděpodobně pôjdeme. Jak se máme, Luky? V konečnom dôsledku 2 hráči v maine. Očakávaná práve od hráča SDI, nejaký ten push z Ivy, ktorý ale nepríde. Trojica hráčov momentálne v defenzívnej časti na Ačkovom sajte. A teraz je otázka, či hráči týmu ENCE ešte sa odvážia nejaký ten rotate, ale budú musieť nájsť tú prvú interakciu. Ale myslím si, že po týchto molotovoch a smokoch a utilitách celkovo, ktoré prichádzajú jasné. A Smoko netuší, teraz by sa musel veľmi vyhľadať Glaves, pekný kill, dá sa kill pre ňo, aký Peter odchytil, ale Kaspersky nadväzuje na ňo. 4v2. Výborně, co ty a vy všichni v chatu. Hele, já jsem vám úžasně. To je 3v2. Počkej, nepovídám. 3v1. Pokračuje vo svojej ostrofalbe, triple kill pre neho. Frontsider, nič inému neostáva, len save v kole číslo 7. Ale já jsem mám dobře, dneska je fajn, včera jsme vyhráli Faceit, blíží se nám za chvíličku víkend, takže bude samozřejmě další Faceit Grindos a já jsem ještě nějaký plán jsem měla na víkend, jo, blíží se mi, nebo nám se blíží taková partoška, taková víkendovka, co budeme mít u nás za 14 dní nebo kdy, takže na to se mega těším se svýma kamarádama. Takže já jsem úplně šťastná. Dobre, tam už dostali, hej, odtiaľ granát, že Antivirus sa len snažil čo najrýchlejšie, zobrať ešte nejaké tie fragy. Ale teda Frontsider, ktorý zostane posledný nažive, akože tá M4 sa im určite môže hodiť v tom nasledujúcom kole. Dalo by sa tam ešte s tým niečo vyčarovať, oni tiež musia hrať s tým. No jako not gonna lie, jako pokaždý, co jsem se snažila vyjít z Pop Dogu, nebo jak se tomu nadává, tak vždycky jsem dostala za 1. Tak to chápu to nadšení, taky na víkend budeme mít part. Nice, tak se mega užij. Nějaký blbiny udělejte, to je vždycky nejlepší. Večer, kdy člověka prostě napadne nějaká úplně random blbost, co může udělat, nebo klidně přes den. Úplně dneska jsem jela
Dobré moly, dobré moly. Tak jsem úplně koukala na pole, takový to úplně hezký filmový pole, kde prostě bys do něj normálně pomalu skočil. Ahoj Honzi, čauky. A to bych prostě úplně s kamošem udělalo. A tam se ani jeden jediný hráč nedívá, to je obrovská chyba. Ok, tady je pár emek. Ty kokos, že vyjebe teda jakoby MP9. A tuto, ak by sa Pody náhodou ustrelil, tak by to nebolo správne, ale to Planty doslova pripadlo na Antivírus, instantne na Podio, 3v2. Nič už spoločne ten TI a poďme na Peterovú strong pozíciu. Toto kolo z ničoho nič môže prispieť hráčov týmu N1 Gaming, potvrdený Peterovi double kill. Nakoniec ani dvojica hráčov zo zadných vrátkach hráčov týmu Lens k ničomu nevolá. Sú to N1 Gaming opäť úspešnejší v tomto kole. Nechápem, že SDY tam s Podym absolútne nič nenašli z toho Ivy. Že tam prišiel, sa mi zdá jeden jediný frag a to bol na toho hráča, ktorý mal v rukách iba Deagle. Tým sa prezradili, SDY dokonca potom nadúpal. Budeme dělat kraveny jako vždy, minifestiáček parta a předčasná oslava narození jednou bude banger. Taky pořádně užij tu vaši. Děkuju. Já ještě vymýšlím, já to mám jako naplánovaný s takovou tu core bandou, chápeš? Takový ten základ, co to máme. Ale úplně přemýšlím, že prostě chci jako někoho pozvat, prostě někoho jako dalšího. Prehrať nemôžu a vidíme, že dobrá rána od Podyho. Opäť je to práve Ivy, někoho dalšího. Ale musím právě ještě jako vymyslet. Problémy vypušovaný bečkový side, Kaspersky tu nájde někoho s tým Deaglem, ale to je málo. Škoda, že tam nebyl ještě jeden. Škoda, že ne. My vidíme, že ahoj, Crowdy, čauky. rozpustili po tej mape, ale kámo, já nemůžu v pátek poslat závěrečnou z češtiny, musím piti. Já jsem na češtinu jako takovou úplný debil. Tak začal bych první lekcí, nepíše se su, ale buď sem. Bečkový side, ale Suonko môže byť obrovské problémy, ale sa díval zlým smerom, ten ničím, ktorý ho odchytí pekná hlava, 2v2 zrazu. Bečkový side kompletně open, Antivírus Peterom. Díky Klárko, nemáš zač, kdybys chtěl další lekce, tak další lekce češtiny může být vyjmenovaný slova. Pozície buď Heavenu. Oni podľa mňa budú čakať, že Antivírus bol na pozícku. To je obrovský miss, to je obrovský miss. Ja nechápem, to byl miss? Medzi nohy, alebo sa tu presne stalo, ale ten Shadow Advantage a Pody, ktorý nakoniec stráca svoj život. To byl miss? Netrafí hlavičku. No a po čem? Antivírus niečo ukázal fakt do kamery. Bydlit, debil. Toto chceme vidieť. Pobyl. O tom toto sú tie webkamery, ktoré vy môžete sledovať na vašich obrazovkách. Tak to má vyzerať, takto si predstavím Counter-Strike a Trash Talk. Chápu, nás je parta 10 plus, takže ona už je taká pořád, počkej, to už je na pořádný bordel dostačující, tak jestli na to má místo, tak je to už. Kolo už. číslom 10 a Ens, ktorý? Debil, áno, debil. Pri nákupov vidíme, že mohlo to tých 2000, ak im to vôbec vyjde, hej, vieme, že a tom nasledujúcom kole by tam mohlo byť už cez tých 2K, ale stále to nie je ideálne. Som teda zvedavý, či tam nakoniec bude nejaká iná pauzička. To vyzerá na taktickú. Nie, to je technická, určite technická pauza teda. My si počkáme na nějaké info, že čo tam teraz je na serveri, ale... Zivo, omlouvám se, musíme zabrat Medmonk, čete. A ja dúfam, že to pôjde nejaký opäť expo, hej, na tie sajty. Videli sme, že práve v našej lige sa s tými techmi hralo tak veľmi dobre. Pojďte se ukázat teďka nějakou tactician od Ents, aby... Co to je za fucking line-up? To je domainu, jasně. Ale teda poďme ďalej. Šieste kolo, ktoré môže byť naservirované pre M1 Gaming a tým pádom ta prvá polovička, která by pre ně to zvládneš, Hanziku. Podívej se na nejdůležitější věc, co potřebuješ prostě, co víš, že tam budou. Ivy chce získat nějaký ten frag. Napriek tomu do toho jakoby, proč to vypadalo, jako že to nebyl kill? Ide do toho veľmi agresívne, z dvoch strany na ňo ale mierené, on sa nevie trošku rozhodnúť, ale nakoniec stráca iba 17 hap. Celkom chilíček, Antivírus tu ešte pochytá nejaké tie životy. A je klídeček, pravda. Tu pre ňo chcel prísť, ale je tu pripravený Suonko. Veľmi dobrá hra, teda polský tým, ktorý vedie o 2 body. A ještě by tu mohli získat minimálně ten typek, ten Nate má stejnou židlu jak já, koukejte se na to. Ale že úplně i s tím polštářkem, ta polštářkem asi bývá normálně. Co bývá ten
Taká ta věc navíc. Nevím, já jsem to měla z druhé ruky. Hi Češka, how are you today? Nemýlim, že to bylo flawless zo strany hráčov týmu N1 Gaming. Tým pádom Fantázia z nich say hi to Češka. Vyberá sa to úplne fantasticky. Fanatik už I don't know how to say it, but I hope. Najmenej, ale potom to kolo, tá 4 tam určite bude. Poďme na to, dámy a páni, 11. kolo, opäť fullbarové, keď na strane teroristov vidíme jeden jediný, dva kalašnikovia. Kaspersky, nepríjemne. Táto agresia nevyzerá vôbec dobrá, tam je frontsider a teraz tam bude mať nepríjemný crossfire, ale ešte Peter o ňom nemôže vedieť, on tam nezíska ani jeden jediný kill, to je obrovský mistake od IGL hráčov týmu N1 Gaming. A tam sme videli aj tú frustráciu od tohto hráča, že toto je určitá nepríjemnosť. Posledný fanatik v situácii totálne nehrateľnej pre neho. Obrovská škoda. Hej, oni mali dobrý plán, hej, že nahádzali tam tie tela, boli tam 4 hráči pripravení na tie trady, že ich tam dokázali nakoniec zbaviť tých zbraní, ale perfektná pozícia od Podio, že on to tam vlastne získal toho prvého hráča, toho druhého taktiež odchytil, ktorý tam mal píkovať. Teda 6-5 a rozlúsky sa nám to poslednom kole. Oni nemají za co nakoupit, teď mají kecam. Antivírus, ktorý tam má 7 metrů, já jsem koukala na toho prvního, tak jsem myslela, že budu mít podobně. Takže mají pomôcť fanatikovi v tom, aby teda on tam mal tú S-kovú. Dost on dropl, jasný. Takže mají full bike, GG. Poďme do toho, či to bude 7-5, alebo nakoniec vyrovnaná prvá polovička proti týmu S. Oni do toho idú trošku agresívnejšie SDY, ktorý chce využiť práve svoj spawn. OK, good spawn. Hráč za bomb trainom, hráč, ktorý sa nachádza za smokom, ale nie a ne ich zatiaľ nájsť. Vidíme, že N1 Gaming, ktorí zatiaľ nie sú potrestaní za to, že tam bol ten early advantage, ale perfektný nade, ktorý tam prichádza z druhej strany. Ale frontsider, rotácia z Bčka, 4v4, Heklarkoš, už nic? Vidíme, že tá pozícia im vôbec nepomáha a tentokrát zdvojenie vidíme, že opäť hráči vychádzajú zo smoku a vyriešené. 7-5 ale jakože upřímně, majú 2 kola náskok do druhej jakoby těch 5 kol za tečka je actually Gucci. Čo oni chcú, pretože videli sme viackrát. Já nevím, já za tečka jsem úplně jako marná, podle mě. Já jako vždycky začínám rozehrávat Ivy třeba. Pojďme se pozrieť, či to bude fungovat. Nebo Heaven Bčko. Tam probably. Ale jinak jakože třeba mainem, tak tam vždycky naletí 40 héček a já je všechny sežeru. Takže nerozí. Málo, nekupujú to hráči, Skôr idú práve do tých granátov, idú do tých kevlarov. A na strane teda N1 Gaming, 4 kevlary, Molia, Smoke. Poďme sa pozrieť, či ten Bčkový bude správny, ale vidíme, že tu prichádza rotácia. OK, tady sa rozabíhá. Do Ačkového sajtu a SDY, ktorý zatiaľ čaká. Nebo rozbíhal, popdog. Ale tohle vypadá na cancel. Takže se jde trošičku jinudy. Si to len vyčekoval, hej, či to nevyčekovali, či teda majú nejaké to info navyše. A na tom Bčkom sa... Ahoj, kolíško! Ahoj, kolíško! O, moje za... To... Že... Ty kokos, se jenom tak narovnala a úplně mi prokřupalo všechno. Kaspersky bude veľmi nebezpečný. To je bláznovství. Momentálne frontsidera, tak to bude obrovský problém. Ale našťastie to frontsider dokázal ustať, tým pádom určité info tam je. Kasperského pozícia odhalená, odchytí ten kill, to je veľmi dôležité momentálne, ale Dignity ničil a to nevypadá úplně Gucci, to nevypadá Gucci, teďka potřebují, já jsem chtěla říct, že se tady musí trošičku jako dobře zahrát, no, ale tady jako Native a SDY, jestli to čtu správně, nemají úplně dobrou pozici pro to, aby vyhráli tady tohle kolo. A SDI nemá čo robiť, tam je dual beretka, ale na ten far range to nefunguje. Táto zbraň funguje výborne na close range, ale ten far range je nepoužiteľná. Pištolkové kolo s číslom 2, teda naopak ide pre hráčov týmu N... Nie, aj prvé kolo. Ja neznám česky, ja také ne. Takže nakoniec je druhé pištolkové kolo pre hráčov týmu N1 Gaming. A my vieme, ako to väčšinou končí. Hej, že keď vyhráš to pištolkové kolo, povídej mi něco o zádech, kdyby si viděla, jak jsem dneska seděla v práci, se divím, že jsem na to pole sečenou, co ti jebe až tak. Tam nechávajú jedno voľné kolo a potom, ako vidíme tie zbrane, ako to bolo od nich aj z teroristickej strany, ale to im sa to podarilo vyhrať. Ja pierdole negovorím po česky. Takže prechodne, možno to bude rovnako fungovať práve aj na counterteroristickej strane. Není to víc jazyků dohromady náhodou? Ja pierdole, není jakože polsky, polská láška a... To bude rýchlo vyriešené. Dobre. Na tom Bčkovom sajte. Dobre. Prečo nemyslať práve Petera, hej, von? Jo, polština, ruština. On má ten Mac, zistí tie informácie, hej. Ako to som jakoby... hráči.
tak malo by to byť jasné. To jsem jakoby poznala, bych chtěla říct. Máme teraz informácia, ktorá prichádza. Umíš vše nečištinu, to je na mě? Já si prdel. To je jednoduché bolo. 35 nábojov v Galile. Jako se máme Klárko povídej přeháněj. Ktorý tam pošle do Zečka, nakoniec chytí Kasperského. Blíží se spoustu věcí, takže se máme jakoby dobře. Pozor, po pravici sa mu nachádza Glaive. Ale zároveň... Toto je nepríjemné crossfire a Slnko môže jednoducho... Ty vole, áno! Áno, ďakujem. děkuju. Takže jako blíží se mi Bartoška s kamošema, takže jsem spokojená. Vole! Oni nemajú financie. No ale toto je zle. Že chalani strácajú tie zbrane podľa mňa úplne zbytočne. A tak bude to položná bomba s tým, že asi by mali vyhrať kolo. Ty vole! Zatiaľ Ens farmí. To si děláš prdel. Počkej, to si děláš prdel. To si děláš prdel! Antivírus tu ešte zabije niektorý s tým kalachom. Uvidíme, kámo! Halo, antivírus. Ne, Honzíka, tak dobrý. Tak asi nie. No, takže jako dobrý, těším se moc, upřímně. Ten kalach, ktorý irritívnutý nebude, ale... Podľa mňa úplný disaster, že oni ani nekúpia vôbec kalach, tak budú musieť... Jakože chtěla bych ti říct, že true, ale... Záleží. Záleží. Ens urobili prakticky to maximum, čo oni mohli urobiť, pretože získali 3 guny. Tam bol prakticky získaný jeden kalách, vidíme tam už aj Mac, Niču dokonca dokázal usevať aj M4. Na druhej strane pojď na tie financie. To je absolútna katastrofa, to je disaster, o tomto som presne hovoril, že Evan Gaming, oni možno aj chceli získať ten kalách, ale... Jsem rád, že se aspoň někdo těší a tak, u mě to není nějak extra, no jsem... Tak mali podľa mňa aj stať absolútne preč, ísť do trochu byl struggle a už... kde sa hráči týmu nebudú nachádzať, už jsem asi za 100 os. A co se dělo, jestli se můžu se tam budú pravdepodobne tie Galily, plus nejaké tie Mac-10, myslím, že na kalách tam nebude ani jeden, je to tak? A to môže byť obrovský problém, pretože tá firepower sa teraz instantne dáva ku hráčom týmu ENCE, ktorí už momentálne držaní jedného kalachu, jednej M4, budú tam aj utility. Očakáváme, čo ešte nakúpi Glaive, či tam teda skúsia to... No jako něco se tam vykouzlí, podle mě. A teďka jako kdyby to vyhráli, tak by to bylo úžasný, protože by pak neměli love. Podľa mňa jednu z tých 30 nábojových. Většinou se tam nechá právě jeden hráč. Myslím, jako M1 by neměli lovy, tak to myším. Takže by to bylo labůžo. To zrovna antivirus nezamával, ne, asi. Halus. Takže já jsem rád, že chalani interagují. Ty, co se tam děje. Fanatik si ještě pro jistotu Maška, možte hezky, že se ptáš kolíška takhle. Že si zatiahol rolety. Jestli to je nabít starobrnáčet. Teda má skôr štýl... To nemělo být product placement, to mělo být jenom, že mám skleničku kapitálovou vodu. Ale kde je pody? Jako joke, omg. Počka, to se děje s podym. Pody úplně zmizol. Glaive si prostě vypl kameru. Jak se máš, kamoška? No já říkám, že jsem dobře. Začala. A pody nikde. Jsem spokojená. Ale štve mě, že tam není eklot. Já chci eklot. Můžete mi zase vysvětlit, co se děje. Já potřebuju napsat vedení, že potřebujeme takovýhle informace dopředu, než se vydá official announcement, protože já mám vždycky infarkty. Chápete to? Ale přemýšlel jsem malečko o tom, zda to byla dobrá věc, se přestěhoval někam úplně jinam a do nové práce. Po posledním měsíci se týče penízku, hlavně jsem byl nemocný, že má hodně romásoval penízku a tak nějak to na mě celá dolehla menší mental breakdown. Počkej, a když jsi nemocný, teď to je proplacený? Ne. To by mělo být proplacený od zaměstnavatele, halo? Ale to nás vždy učili v škole, že otvorte si okno, keď sa určite bude sa lepšie. Jak ne, já se osobeč a jotru. Skôr na to skôr bolo o tom čerstvom vzduchu, že tak to sorry, já jsem napomněl. O tom, že schladí ti mozog? Ale chápu. Amálko, je tady? Osvěží, hej. Amálka? Já jenom, že Radima teďka začal sledovat account, který se jmenuje Dva palce v Amálce, tak mě zajímalo. Chtěl otevři si okno, když se učíš. Určitě lepšie pracuje. A tak my pôjdeme ďalej. Co? A teda 5-9 a tu môžeme vidieť opäť nebezpečné kolo pre každý z týchto tímov, pretože tam nie sú financie. Je to tak a momentálne ale tých 5 Galilov môže byť nejaký ten problém. Pre hráčov týmu Evan Gaming, tí už majú jednoznačne namierené na bečkový side. Omlouvám sa. Nachádza dvojca hráčov, nepríjemný molotov, ktorý ale teraz príde. Dobrý flash, ale poddiel, pozri sa, padne Glaive. Jaž prdel, kámo. Množstvo interakcií a množstvo killov na bečkovom sajte. Fanatik, Antivirus a Petero prežívajú.
Ale pozri sa na to, Kaspersky to padne, ten 3v jednotka. Opäť skvelý rád od týmu N1 Gaming. To jsem si viděla. S tými Galiomi docházali. Ale cajk, bylo to třeba maličko, jsem si vypsal, dostal. Já jak to mám dole, to čte, omlouvám se. Dostal si od Kemuši feedback, já jsem dobrý, PPL, mám a hlavně je menší plánek docela zlepší. Tak to pak jo. Musí saveovať, nie sú tam financie, kompletná petica hráčov týmu išla do nuly já chápu, a tam bude eko. Stragovat s penízkama je prostě nepříjemný, člověk se pak cítí hrozně jako sevřenej a vůbec nedokáže být jako svůj, takže... Asi to by to dávalo smysl. Nie, oni tam majú bonus. Samozrejme, oni prehrali sa. Tohle extrém, no, jakoby... Sa vyhrávajú ale všetky kola, čo sa týka do druhej polovičky. Oni majú 3-0? Jakoby halus, no, bych chtěla říct. No vlastne oni tam mali preto také zlé garny, lebo ako sme sa bavili predtým... Hej, Amalko! Áno, presne tak. Že oni tam nemali ten zboru. Hej, Amalko, ja som potrebuji ČTV svrkať, to bych chudá. Hej, vidíme, že už sú tam dva kalachy, S-ková MK, čiže je to veľa príjemnejšie. Ale ani ENS na tom nie sú úplne zlé. Hej, že oni to tam nakoniec dokázali poslať, hej, ten lost bonus, ktorý im nakoniec dokázal vyčarovať niečo v rukách a tým pádom firepower, ktorá nám tam určite ani v kole s číslom 16 chýbať nebude. Taktická pauza od polského týmu a teda nejaká tá zmena, ktorá tam určite nastane. Zatiaľ, čo sa týka tých hráčov, od ktorých by sme očakávali, že budú jedni z tých najlepších, tak akoby moc sa nám to nepotvrdzuje, hej, pretože väčšinou tá dvojca, hej, Fnatic Frontsider, hej, to sú tí väčšinou dva hráči, ktorí majú najväčší impact na tú hru, alebo ešte Suonko, hej, čo sa týka mapy Nuke a podobne. Ale tentokrát je tu Petero, 80, in-game leader, hej, s ADR-kom. Důležité je, že zaplatím, co je třeba a můžu kde bydlet a máme na papu. Já si nemůžu dovolat to, co bych... To chápu, ale zase na druhou stranu. Hlavní je, že dokáže zaplatit to, co potřebuješ. To je to nejdůležitější. Zase si to můžeš vynahradit třeba, až budeš teďka zdravej, tak byl těch penízů víc a tak chápeš. A vás to můžeš vynahradit. V druhej polovici určite nie a v tej prvej polovici len veľmi málo, čo sme mohli sledovať súboj dvoch operov na obidvoch stranách. Momentálne teda... Tyhle, já nechápu, jak může být na tom... Ten bajt tam je, ale pozri sa na to, Fnatic s úžasným cross. Na tom žebříku, protože jako... Týmu ENS. Já vždycky se úplně jebnu a pak na to umřu. 63 HP, tam musel prísť nejaký veľmi dobrý nade od hráčov týmu N1 Gaming. Budu byla celou dělat papu. Hezu! Hezu! Žebřík je můj největší nepřítel, tak to jsme dva. To môže bolieť, to můj taky. Fnatic veľmi dobrú policiu, on dokonca myslím, že počul. On musel Kasperského určite počuť, ale tak nakoniec nie? OK, on to tušil a tady se vybíhá Ačko na ten poput. Škoda, že body už nepadol, tam to už bolo absolútne na hrane. 4v3, Suonko 14 HP na svojom konte, 45 sekúnd, bola stále není položená, ničo na smoku. To je jako fakt? To môže byť bomb identity, já jsem myslela, že myslíš hlavně v CSku. Obrovské problémy budú robiť jako IRL je easy žebřík, ale asi samozřejmě ne pro všechny zase. Pozrieť sa na ten crossfire, ktorý tu je vytvorený pred Ivy. Tahle je tady nepříjemný. Nenávidím Ivy. No preto tak, že to budú pofarmení, hej? Suonko, ktorý nebo to je jako agresívne píkne Kasperského. východ z Ivy. A to sa nemáme o čom ale já to tak jako celkově je to pro mě takový těžší, no. Tam nič nezíska. Jako... Zbraní samozrejme prichádzajú, dva kalachy, ktoré tam prišli v tomto kole a nakoniec aj tá kluci z toho musí být docela seč teďka. 11-5 pre Viděla si Heroic versus Giggles Warriors? No, to je jedno, nevím. Giggles? To existuje? Ale já absolutně tomu nerozumím. Ten comeback Heroiku. Já jsem viděla akorát na Twitteru, že bylo něco jako, že hej Heroic, proberte se. A Heroic, já už se probírám. A někdo. Můžete se probrat ještě jednou, prosím. A poďme na to, vidíme to tak, že ENS, ach toto kolo už ako ahoj Tvízy, ahoj. Nedokáže zvládnuť, tak je vybavené a ideme na mapu číslom 2, ktorá už bude ale mapikom hráčov týmu N1 Gaming a tým je práve Nuke. Vidíme to tak, že N1 Gaming to bude možno skúšať opäť na ten bečkový side, Kaspersky tentokrát z pozície červeného vlaku, nikto sa tu ale nenachádza. Omlouvám se, zpátky. S ktorými už aj dokonca ENS na začiatku kola nemal... Jak se máme Tvízaš? Jak jde Valorant grind? A tam už vlastne na celé jedno kolo ostáva
Už len jediný splash, toto je veľmi zlé. S týmto sa bude brániť veľmi ťažko. Neříkej to ani, ještě to není 5-13, to je comeback. Trojca hráčov momentálne na pečkom sajte. Hraju teď CSK, no to je dobře. A už máš 10. A toto vyzerá na rozhoz. Počkej, ty jsi měl vlastně 10. Oni stále čakajú. Ale byl jsi tak 2050 elo, ne? A ten príde. Tentokrát Glaive, ktorý tam má nejakú informáciu, ale zatiaľ Petero, ktorý dávno. Uvidíme ten pík, nakoniec mal vidieť, že on sa nemá kam schovať, ten trade to je bol nevyhnutný. A teda Fnatic, ktorý sa rozbíja na bečkový side, vidíme, že tá rotácia tam sa ešte bude, ale dobrý angle, ktorý sa nakoniec ale celkom nahitovaný. Z druhej strany ale pripravený Nature, tady je nejlepší týpek. M1 Gaming čakať budú, ale teraz už o ňom minimálne vedia a pozri sa na to SDY, ktorý vybíja z toho Zetka, nakoniec získava dôležitý kill, počkej si, počkej si, ty kokos, no počkej, no. Ale maj info a maj bombu, on potrebuje zabiť obidvoch hráčov a na to tu už nie je čas. No, jasné. SDY, ktorý do toho nakoniec dojde 11-6. A teda takže si jdeš jako pro 3K elo. Z lopaty a ešte si zahrajú. Chci tento měsíc ideálně se sednout s kolegou a šepal pobočce, jakými mají oni, to, co jsem se za tu dobu naučil a tak, abych nějaký feedback v práci. To je mega důležitý. To si myslím, že je mega důležitý. To v tom tě moc podporuju. tak Petero, že by mohlo... Já se podívat, a jo, taktická pauza. Já si myslím, že antivirus Fnaticom do těch Maců já se s tady rozmluvila nějak normálně, že? Myslím, že nějaký 2500. Hej, že oni si to nechajú na to ďalšie A keď ale vedieš o 5 kôl, tým pádom ja si druhým povedať, že prečo do toho neísť? Je to takto si podľa mňa jedna skôr, taktickú pauzu, teraz vlastne sa hovorí o tom, čo idú robiť. No podľa mňa chápeš, že tam môže využiť to Heroike na Petrovi. A potom ostatní iba prostě tam same. A oni ti jako nedávají průběžně třeba feedback, že to je takový... Lebo on bol dosť napredu. Akože oni teraz podľa mňa je to třeba. Tak budú mať opäť tak jo, vyhrajú kolo a tie peniaze. Pojďte nám ukázat nějaký úžasný gameplay. Chceme vidět úžasný gameplay od Ends, jak tady nenápadně, jak to říct. Na 12 fragov, tak prečo to nevyskúšať, prečo ne? Na druhej strane teda kompletne plná poľná, utility tam sú, Petero bude, ale musí teraz... Prostě chceme vidět comeback, to je všechno. Jediný blízko Ivy a keby tam padol ten Kalak, máš ten meč, dobrý ale flash, ktorým si zachránil život. Potom, veľmi dôležitá informácia pre neho, ale ten Kalak by mohol padnúť a to by mohla byť druhá zbraň v rukách hráčov týmu M1 Gaming, ale dobrý smoke. A tady se nepřesmo... To bylo, ale kámo, to bylo přesné. Ten Prák, je to tak, antivirus, 3v3. Ale tam sa už zozadu blíži Niču, toto môže byť zaujímavé, ale bomba bude kvetnúť, to sú dôležité peniažky pre hráčov týmu M1 Gaming. A Petero drží strong pozíciu. Kebyže teraz chvíľu počká dlhšie, tak Glaive jednoznačne odchytí, ktorý má práve tú close range gun. Niču sa ale blíži zozadu, ale toto je post plant, sú tam diffuse kity na dvoch hráčoch. To sa nedeje, že ne. Idú zo spoločnej pozície, Petero ani jeden kill, ale tam je ešte antivírus a už 2v2 pořád, 2v2, 2v1. Môže byť hrdinou svojho týmu a môže si byť na lásku, ale myslím, že Niču a musel počuť trošku bej od neho, Peti to na seba, nakoniec to len zvládne. Diffuse kit tam je, bomba bude diffusenutá, 7. po VPNs, ale nice try M1 Gaming jednoznačne. To bolo neskutočne close, čo sme tu zatiaľ pozorovali a škoda tých duelov, ktorí im ale nevyšli, hej, že sa trošku nešiftli na tej mape, že sa nefokusli dvaja na jedného, hej, z tej teroristickej strany, že čakali práve na tie svoje duely a my vieme, že tá Pickett Advantage je proste strašne silná a tam už chalani nestačili, Fnatic prezradil svoju pozičku, on tam vystrelil trošku prematurely do toho Ivy. 11-7, 4 kola majú stále k dispozícii, nechali si tie peňažky do tohto kola, teraz majú tempo nejakú, čiže M1 Gaming, oni majú strašne dobrý pobyt, SCC vyhrali, opäť je tam nákup, ktorý im nenecháva príliš veľa peňazí, tým pádom oni sú opäť ohrození a Glaive, ktorého tu určite chalani počujú. Čo sa tu bavíme, moto, ktorý tam okamžite letí. No tak to poď sa ukázať. Alebo či tam ešte niečo nepríde. Poď sa ukázať. Pred tým bečkovým sajtom prichádza Shadow Advantage a Glaive, ktorý tu nakoniec nebudeme mať s nábojou. Kaspersky samozrejme s okamžitým tradeom. Perfektné stlačenie tých hráčov v pozícii popbloku a teda Slunko, ktorý tu zatiaľ neví, ví. Už som sa lajkala, že CSko a jeho zvuky občas pojebaný. Ale pozor, antivírus, už sme tu videli práve z tejto pozície. Ahoj Vepoš, ahoj Vepoš. Uvidíme, či tu so Slunkom ešte niečo nájdu. 2v3 a to nie je úplne
Výhodná pozícia pre teroristov, ale stále príjemnejšie, že sa tam predtým mohli sledovať. Nejaký ten molotov, ale dobrý adjustment od Kasperského. 18-ročný polský rifler. No, dívejte, to bude ještě víc kolčete. Z Francúzska Nejťu. Teda my sa pomaličky približujeme k vyrovnaniu 3 kola, ktoré ešte chýbajú týmu ENCE na to. Aby sme si zahrali všetkých 24 kôl v riadnom hracom čase. Tu si ale chvíľku počkáme. Eman Gaming síce už sa približujú k plnému loss bonusu, ale ešte tam majú pár stolů. Komu fandíme? Opět Teky. Já mám jasno. Já si moje srdce patří Ekolotu, jo, to víme. Ale tady samozřejmě fandíme hezkému CSku a zároveň jsem... Ale zároveň tak jako nemůžeme zapomínat na jisté věci, které se v minulosti staly, takže tady jsem víc jako na straně ENCE. Aspoň jeden kill tam je. Mnohem víc. 9 pre ENCE, no a teraz, Rej, je tu dôležitá vec, pretože ak ENCE získa tento point, pôjdeme do vyrovnania a dokonca, aj keď tam bude full lose bonus. Tým pádom tam ostáva otázka, že či teda ENCE bude schopný ísť až do tej 12, aj keď si myslím, že tam ešte medzi tým bude jedno kolo, ktoré bude schopné hráči týmu Eman Gaming kompletne nakúpiť. Ale toto je alfa omega, toto je najdôležitejšie kolo na tréne zatiaľ. Jo, protože tu jich to může stát naozaj příliš veľa a hlavně ENCE, který si tam už hele, tohle jako není tak daleko od toho, aby to skončilo. 13-11 pro ENCE. Třeba aby to sice 12, ale oni nestrácají tu silu. Verte tomu, že jsem to kolnula. A taktiež to ich veľmi už radi trošku uvoľniť, hej, čo sa týka toho tlaku, antivírus, preto tu je... Preč? Ale hej, že ten priateľský molotov, ktorý berie strašne malinko, že on sa tam vlastne prechádzal po tom molotove. Za prvý, jak to, že není mrtvej, a za druhý. Na začiatku kola half HP hráč, 54 HP na jeho konte. Obrovský mistake od něho. Za druhý. Přišel dole, on se potom vrátil, už rovno radši v ostatnom postdogu. Obrovská škoda. Ale já třeba nechápu, proč občas, když hraju, tak neslyším prostě, že mi někdo probíhá mole. Chápete to? Let's go, let's go! Radšej sa vrátil, že on chcel získať tie informácie o tom, či nakoniec nepushujú, alebo mohlo niekoho skúsiť zabiť. Tam, keby mu vyšiel ten prvý kill. Tak si myslím, že už Eman Gaming sú v úplnej víte, koho mi hrozně Slonko připomíná? Traja hráči, ktorí sú na Ačku, jeden pripravený na rotačku. Já si vzpomenu na jeho jméno. Máhle ban kvůli matchfixingu. Celé to bude samozřejmě stát na podím, či on tam... Tak přesně toho mi připomíná. Děláš si prdel? Jo, už jsem se lekla, Ráňo, dobrý. To tady jakoby jenom bedna je jeblí. No, tady je to, a oni už jsou low, dívej. Oni už jsou low, to už se doklepe. Ahoj, bomba stavně, bože na to. Tam je 20 sekund, toto si radši musím tady je prostě totálně jasné. Problém. A viděl. Na konci dôležitý kill. Je to SDA, ktorý padne, tuto 12 už pomaly sa trasie pod nohami hráčov týmu Eman Gaming. Ale tam sú dva hráči low, toto môže nebezpečné. Ale dávajú si pozor na frontsidera v popdogu. Toto ešte bude veľmi zaujímavé. Na sajte sa nachádza Petero IGL, ktorý má low HP. Nie, on aj zastieľal. Pozor, nie. A tam Kaspersky odkytí antivírusa, tam je pozor. Toto bude bomba. Tady se to... Toto je obrovský mistake. Kámo, on to fakt defnul, kámo to UHDčko bylo tak GG, že jsem neviděla, že se tam reálně něco odpočítává. Že to normálně splynulo se vším a já že... Tak defuje, nedefuje, co se jako děje, OK. Dobré, hele, já vám říkám, že to skončí 13-11 pro ENCE. Never worry. No a tu sa dostávame strašne blízko k tomu vyrovnaniu. ENCE, ktorí majú našťapnuté na výhru na mape Train. Akože tu sa pozeráme na to, že Eman Gaming tam majú plný loss bonus, ak sa nemýlim. Áno, položili bombu, čiže asi sa pôjde do nákupu pravdepodobne. Ale pekné rany na konci, ale to nič nemení na tom, že ENCE tam stále mali strašne veľa peňazí. To bol setup. Ten tu vidíme teda prvýkrát, SDI to ide zkoušet. Aha, kluci, tak tady se paní takhle. A dáme na ten další zápas ty sásky, čete. Chtěli byste? Pár bodíků tam sadit. ENCE asi tuší, že teda je tam ten full buy a toto kolo je zlomové, protože jak teraz ENCE dokáže vyhrát. No tak teďka záleží, jestli vyhrajou nebo nevyhrajou. Ale je tady, ale to si děláš prdel. Co to bylo kurva za moly? To musí být obrovská frustrace u IGL hráčov týmu ENCE.
body, ale tentokrát na Bčku a je tam kill od neho. Ničo musí nadviazať, je tam bolo Nečo sa snaží jak svinia. A Petero našťastie až s tým jedným killom na neho, ale to nemusí stačiť. Ešte, že práve toho buknutia v popdogu na Glaive, inak by to mohol byť veľmi slávne, tu padá op na Bčkovom sajte. Ale Kaspersky má 10 HP, ale je na Bčku, toto ešte môže byť kľudne prerokovanie celej stratégie hráčov týmu N1 Gaming. Vymyslí IGL, nepríjemný nade. SDY tam nevidí. Tam je smoke a tentokrát Kaspersky, ktorý na to bude sám. Ale je to jedna V1. Je to jedna V1. Čo sa týka toho prvého killu, tentokrát tam príde smoke SDY, ktorý pozerá do toho sajtu, ale by sme sa ešte vrátili. Petero, ktorý si dá pozor na to Z-ko a tentokrát on má o niečo lepšiu pozíciu, on sa nepozerá vôbec na to Z-ko, toto môže byť situácia pre SDY a on sa zatiaľ pozerá s tým nožom, ale on sa vracia naspäť. Toto je easy kill. A tam nakoniec príde, ale to bol headshot! Petero získava 12 a M1 Gaming sú jedno kolo od toho, aby získali výhru na mape Train. Ja si myslím, že sa už to príliš. Dáš si ze mne prdel! Koľko mu nechal? Ale tam Petero musel cítiť boský dotyk, pretože ja, ak sa nemýlim, tak SDI ho legol. Ono legshotol. To je neuveriteľne ľahký pre tohto hráča. M1 Gaming, mohli sme tu vidieť na webkamerách. Obrovská euforia, radosť. Jediný důvod, proč byste jim fandili, je snad ten, že máte vsazeno, ne? Ktoré... To si děláte prdel. Toto malo byť jednoznačné víťazstvo pre SDY a hej, on ako keby aj cítil, že ten hráč by mal prísť k nemu, alebo že teda on si preto ide. Ono pikol s tým knifeom, ono videl a on ešte vlastne čakal na ten no-scope. OK, lebo ja som si práve nebol istý, že či... Ale tady se úplně tu mega snažil, kdyby ještě toho jednoho. A nebo tady, kdyby zabil... Škoda, že on pustil, hej, ten prst. Môj 15 HP. Z tej M1 a teda poďme ďalej. 1v1, ojo, 1v1. A 2 pokusy, ktoré tam bude mať tým M1 Gaming na to uzatvorí to. A na druhej strane to nie je vôbec ideálne. Snajpera tam je v podio ruka, je tam M4-4 u Nateua, ale tento hneď impact damage, ktorý tam príde na začiatku. Tak teď záleží, jak se tohle zahraje, protože tam je jenom 5-7. To je nič. Je tam jeden Deagle na Kasperském. Víme, že s Deaglem dokáže zahrát jakoby... I s malým Kašparkem dokážeš jakoby rozhrát dobré divadlo. OK. Nepotřebuješ mít 30 metrové AWP. Execute, ktorý príde. Molotov, ktorý stopne hráčov do zetka. To je niečo nespozorovaný. Toto si radšej tým M1 Gaming musia postážiť. Tentokrát potom neodchytí ani jeden kill a neurobí ani nejaký veľký impact. To je nepříjemné toto. Ja si myslím, že to máme vybavené, dámy a páni. Protože to byla jediná MK, která tam byla. Aby tu ešte nebolo dávno niečo special, ale tam teď by tam musel byť maximálne. Tie smoky, akože oni sú úplne odrezaní od toho Bčkového sajtu. Jediné, čo tam vidia, je olej. Hej, tam je jedine z tej ľavej strany nejaký ten priestor. Ale Petero, ktorý sa mi už pomaličku dostáva do chrbta, nikto nedokáže zabiť smoky, ale z druhej strany o niečo úspešnejší. Že sa tu pozeráme na to posledné kolo. 4 hráči, ktorí sú tam pripravení, ale sa tady zrovna deje. 2v2! 2v1! Ktorý to môže získať, ale tú hlavičku nedokáže. Ale tady se musí to? Ale tady se musí tapnúť bomba. Ktorý to musí získať s tou pištolkou. Tam nie je čas. M1 Gaming, ktorí získavajú mapu Train a budú vyhrávať v BO5 v Grand Finále Y-Games Pro Series 1-0. No ja dúfam, že takýchto map, dámy a páni, uvidíme viac, Co pretože... som to práve videla. 13-10 pre N1 Gaming. Enz mal našťapnuté na comeback, ale nakoniec to nestačilo. Ja dúfam fakt, že uvidíme takýto ending, na ten sa mega teším. Mega sa na ho teším. Ray, za chvíľu sme späť, poďme na replay a poďme do štúdia. Nevím kdo, já jsem to neviděla, bedno. Když jsem koukala do chatu za vama tady. Mňau, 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 mňau. Mňau, mňau, mňau. Já bych šla spinkat. Já jsem se totiž strašně napapala. Vlastně až přežrala. A teď bych to zalomila. Ale to můžeme až potom. Jo, já to potom... Když to zalomím, tak pak už nepůjdu hrát. Ale... Nevím, uvidíme. Jestli si dávám Mermonk a somehow mi to nezabralo. Dneska. Já už jsem ho ale taky měla včera, předevčírem a možná by to chtělo spánek. Ahoj Žanet, čauky.
Možná by to chtělo spánek občas. Kvalitný ale. Kvalitný a ne, že se budu budit ve 2, ve 3, ve 4, takže dneska to vidím. Já bych si hrozně chtěla dát ten zen, ale já se bojím, že bych se ráno nevzbudila. Normálně, že by se mi splinkalo tak dobře, že se nezbudila, takže to vyzkouším to o víkendu. Ty kokos. Jdem si povídat, než začne další to. Než začne další zápasik, protože budeme chvíli koukat. Budeme chviličku koukat? Teda koukat. Povídat jsem chtěla říct, jak se máte, chat, jak se máte. Já musím vybrat tady CSko, pustit songy do pozadí, protože bych tady jinak jenom koukala na CSko a vůbec se s vámi nepovídala. Takže jak se máte? Dámy a pánové, Žanet a pánové teda, protože víc žen tady asi nejde. Nevadí. That happens. Ale se musím nechat, abych věděla jako, kolik se bude hrát? Perfektně. Dej mi svůj návod na perfektně, já se chci mít perfektně každý den. A je to dneska taky dobrý, jo, ale a blíží se mi spoustu věcí, takže jsem taková happy, šťastná a tak. A chápeš, ale ne každý den to také. Je tomu tak. Bohužel. Dělala jsem pivo a drink, to je asi ten návod. Chlast. Ale já když začnu chlastat ve velkým, tak možná budu šťastná. Ale pak začnu být třeba ale závislá na alkoholu. A nebo nevím. Já právě vůbec nepiju skoro, tak když už si dám, tak jsem spokojená. Jo, to chápu. A to pak je úplně ideální, protože vlastně stačí troška a člověk je jak sluníčko. A vlastně neutratíš tolik a je ti dobře. Takže je to vlastně úplně nejlepší. Takže kdo nepotřebuje to chlastat hodně, tak je to, nebo pít hodně, tak je to, že úplně, že už. A vždycky všichni. Ty nic nevydržíš, to musíš pít víc, musíš toho víc vydržet. A já, že a proč bych utrácela víc alkohol? Dám si půl piva, jsem opila a tak to má být. Přesně tak. Nevíte, jak dlouho bude další to? Zápas? To většinou je tak za 15 minut, ne? Panáček, ne, já nemůžu, bříčko, ne. Já bych pak nespala. Takže dneska ne. Nějak tady o víkendu možná. Jsem ve výhodě. Trušit. Ale já možná bych si došla pro obejmutí. Co na to říkáš? Že bych doběhla dolů a vám bych nechala tady, když tak na 2 minutky ten streamac. 1v1. Já jdu dát 1v1. Takže počkejte, stopnu songy. Prostě extrémně bez impaktu. Téměř celý turnaj, kromě jedné mapy včera. A na druhé straně antivirus ani nehraje Vipo, vlastně někdo z nich to musí brát, co je takovej bod, na který se taky ubíráme z toho hlediska, že ty týmy proti nim mají výhodu, že mají toho Vipaře kvalitního a antivirus prostě jen vezme to Vipo a vlastně doufáš, že si bude hrát. Hrál krásně. Ale na druhé straně teďka oni ani nemůžou panišnout toho antiviruse, že není vlastně Vipař, protože Pody vlastně jakoby nebyl na tom serveru. Ja si pamätám od neho jeden triple a ten bol s zasevovaným AKčkom. Akože to je všetko, čo proste som si ho všimol vôbec, že existuje na tej mape. No môžeme sa určite bavím o tom, že antivirus, čo sa týka Vipa, mal určite väčší impact na tú hru, jak Pody.
z obidvoch strán, aj za T, aj za CT. A vlastne ma to úplne prekvapuje, že človek, ktorý hraje v podstate hybrid štýl, že on není primárny výpar, tak dokáže outperformovať proste typka, ktorý hraje výpon na dennej bázi a hraje to proste na každej mape. Ale ja mám k tomu teóriu a vlastne to napovedá tomu, čo Lukáš stále hovorí, že výpary v CS2, že proste tam musí byť tá proaktivita, tam musí byť ten movement, že to proste není statické výpo, ako kedysi, keď sme boli na to zvyknutí. A presne to, že si vlastne rifler, tak kvázi keď spojíš tú mechaniku a ten movement toho riflera s tým výpom, a presne, tak sa ti otvárajú kopec nových anglov, kopec nových možností a napríklad aj tie swingy, vieš, akože štandardne swingovať s whipom není úplne najlepší nápad. No teď už se to jinak nedá. Jsi viděl Staroda minule, on ani nedrží úhly, on shoulder píkoval ty pozičky, až mu tam si stoupil ten kalach a čekal, až ho píkne, protože nečekal, že ho shoulder píkuje vypo s nožem. No. A on na něj vytáhl tu druhou zelenou zbraň a on, že ten druhý, že takhle byl, normálně z toho. Ale keď si zobereš vlastne, kdežto riflery vedia white píkovať už dlhé roky, výpári to vlastne začali praktizovať, lebo museli s CS2, tak keď si rifler a máš to nacvičené, tak proste máš tam takú tú jemnú výhodu toho, že proste ten movement je ti prirodzenejší, ako keď si proste bol výpar v CSGO a jednoducho teraz sa to kvázi musíš naučiť. No, chápeš to mechaniku trošku lepšie, jak basic výpar, ktorý to hrával v Gočku. Áno, presne tak. No určite má výhodu nějaký, řekl bych, že přirozený jakože pohyblivosti, ale má nevýhodu v tom, že to vypo je a vždycky bylo o tom, že ne flashy highlighty, ne nějaký šílený outpeaky, to je prostě precizní poziční práce a trefit to, co se trefit má. Nejkrásnější příklad je Device. Jakože za dob Astralis by far nejlepší jako vypař, který absolutně změnil to, jakým způsobem se přemýšlí nad vypem a ani jeden flashy kill. Vybíhaj lidi, cvak, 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 cvak. Žiadne fliky cez polku mapy, nič podobné. Žiadne simplovky, nič podobné. Jednoducho konzistentná práca proste vypadá na dobrých angloch. A teď se dostáváme na ten nuke, který vypadá to, že M1 ho mají fakt dobrý a to, co je nejděsivější, že ho velmi zlepšili na playoff. Včera jsme viděli i pěknou týmovou hru, něco, co od M1 vůbec nemůžeme čekat. Na druhou stranu NC mají tragickou CT stranu. A jejich tragická CT strana spočívá ve dvou věcech, a to je, že mají extrémní problémy na rampě, kterou zachránili jejich stand-in milci minulé, a že Pody odmítá cokoliv dělat, kromě toho, že vyleze na začátku kola na žebřík. A to byl hlavní důvod, proč včera NC vyhráli nakonec ten nuke, je, že konečně jsme viděli to, co my už tu říkáme snad 3 týdny s Finem, že ten Pody se musí hejbat na té mapě. A mě zajímá, myslíte si, že to bude dělat tak, jak včera? Protože on je jeden z těch hráčů, jako třeba X Kaspersky, který podle mě ještě víc ovlivňuje ta celá negativní omáčka okolo, co ENCE vytvořili. A ten celý perception toho, že vlastně se nedá proti M1 vyhrát, že jestli je to daleko podle mě víc ovlivňuje než třeba toho Bliva, který si tam něco utrousí na Twitteru nebo Ráďo, dřív, než zapneš stream, dojdi nahoru, aby zjistil, jak tady je. Vlastním hráčům vlastně brouka do hlavy. Ano, za mňa Pody vyzerá ako keby... Ako hráč v ENCE. Už naozaj nemusíš dokazovať, že si kvalitný hráč. Pykla si ťa tak... Nechaj ma dokončiť myšlienku. Pykla si ťa taká orga, pykla si ťa z nejakého dôvodu. Jsem tady. A on teraz ako keby sa poddával tomu a proč ještě nehrajem? Strachu, že musím performovať. My jsme stihli 3 kola dole a jakoby tady se ještě nehraje. Práve na väčšine map, co to je toto? Náročnejšie, proti náročnejším superom, ktoré ešte dokážu vytvárať aj ten externý tlak na teba, tak ho proste nevidíš. Dojdi! Jednoducho, ako keby tam bol ten strach vymyslieť niečo, trochu sa hýbať, proste vyskúšať niečo nové s tým výpom. Si dedikovaný výpar, keď ti to nejde na tých tvojich defaultných pozičkách, Lásko, zkus dojít nahoru, prosím, jenom. Alebo hraj tu rifle. Akože ja ti chci něco ukázať. Ale jednoducho nemôže to ostať v takom tom status quo, ktorý sme tu videli celý svět. Super, to všichni potřebovali vědět. Tak jo, čau. Ktoré sme označili Čete, to jste všichni potřebovali vědět, mně je to úplně jasný. Já doufám, že jste neslyšeli, co řekl. A pokiaľ on nemá vôľu to meniť, to je hrozný, to je halus. Z nejakého toho, že tam majú proste nejaký štandard, nejaký default nahratý,
tak ale na mě se vykašle, podle mě. Podiak sa neobjaví na ňuku a Antivirus bude strieľať ako strieľal teraz na tréne, tak ako ja si myslím, že máme aj ňuk. Já chci další mapu, už dost zvatlání. Já si myslím, že obecně celý NC mají trošku přesně to jsem ti chtěla ukázat, nebo jakoby, abys pocítil to, jak je tady dobře, když je tady zaplá klimatizace. Potom mali úspešnou zostavu s dýchom a podobne. Ahoj. Tak myslím si, že tú sekeru majú nad hlavou všetci, hlavne vrátane Podyho. Pody bol vybraný do tej sekcie kvôli tomu, že... Já nebudu promovat ty Poláky, jebeti. Ale to, že... Nebudu promovat ty Poláky, nechci je tam. Proč ne? Ne. Pretože ja si myslím, že tomu, že nemajú konzistentné výsledky. A absolútne sa ani lidi zajímají NC, oni neví, že na to koukáš. Predošlo zostavy v NC. Jestli to vyhledají. Ale jo, ale... Na každom jednom hráčovi je tam extrémne... Já to udělám, hezky. Tak to udělaj. Vznik k tomu. Udělaj to. Oni sú proste pod stresom, aby vôbec ako dokázali dlhodobo hrať za takú a co mi tady lezeš? Oni jednoducho ne. Jebetí. Omlouvám se. Tam nic není, to jsou doporučené věci, ale tam Twitch a otevři mi druhé okno. A proč to nepřejmenuješ tady? Myslím, že toto je poslední protože to musí turné. skopírovat. Protože přichází Summer Break a myslím si, že budou Dej iGames. A myslím si, že nad Podym je extrémní. Dej to normálně a dej to dole. A iGames Pro Series 5. A bylo strašně těžké to... A bylo hrozně těžké to přepsat. Tak to si musia uvedomiť, že proste to, že mali v minulosti úspešné zostavy, to ešte neznamená, že táto bude úspešná. No a jak krásne to vypadá. Alebo, že teda už nemusia nič preto robiť, aby budovali ten Ty normálně. To je Max? Kdo? Tady uprostřed je Max? Já nevím, kdo to je. To co má za fusy? Má jak Veidmax. Učiť sa, ale jednoducho, keď máš ten meč na to já nevím, kdo to je, já ho neznám. No to je Max Sexe, on hrával za Linky. No, sebevědomí. Áno, presne. Ještě hraje možná, a tím, jak může to být i tím, že se mu do toho... To neznáš, to je Slovák. Ale já ho neznám. A má dobré fousky, borec. Ne, on si řekl, že jde napodobit Veidmaxe. A bez tak to byla nějaká sázka, protože dobrovolně by si z tohle nikdy nedal. Chápeš, že si Veidmax řekl, že dobrovolně bude vypadat 3 měsíce jako kokot? Je to prostě jen extrémně vidět, že je absolutně Tady se to líbilo. Mám takú celebritu v týme. No, já si myslím, že taky si to nelíbilo úplně. Ale prostě ho neměla na výběr, víš co? Lidí, který napísal Oni vlastně nemají na papíře. Ne, ale nebo její win rate ale tam ještě je neodpovídá tomu, že by jich ňuk byl slabý, ale všechny zápasy, co jsme viděli, je strašně ne, ty tady akorát, já nechci být nemocná. Když hrajou CT stranu. Ty jsi tady to, nějaká babička, že si mi budeš to... Máš hlad a nechceš ještě vodu a nechceš ještě přidat. Ta streamerka se měla v pořádku, aby bavila chat. A bez rotace. Já bych šla na tom tím, že nezabíjí. Ale ne, můžeš já se dokoukám, ale já, jak jsem si napapala. Hej, ale ta trofej, co tam mají, to vypadá hodně dobře. To vypadá mega nice. To vypadá hodně nátě. To vypadá, jak když je tam večer putovní, tak to vypadá úplně stejně. Honíku teďka v semifinále. Ale na kameru. Ani jednou. V Exitu jsme ho taky neviděli. Jediný, co tak NC zkusej, je rašnout venek, že prostě extrémně risk. A když už jim to moc nešlo, že už to čekají, tak máme otevřený lístky na venku. Já nemám kalhoty! Ale máš, ten venek, takže to nechat. Bejdím, mám kalhoty. Je to strašný flip. Tak já se ti sednu. A já vypadám jak borec. A říkám, myslím si, že mu vůbec nepomáhá ten vibe okolo toho finále. To proti komu to, že by to měli vyhrát, to, že si dali do hlavy, že to prostě nejde. Blbost toho vyhrát, Sandák prostě dal nohu, nevím kam mířil, jestli mířil nějaký puta. 7. Jakože odkud mu mohl přijít, jako se zjeví z těch schodů. Bylo tam ještě vidno za ten za tu konstrukci? Ne, tam nic není. Prolepší zadek. To si myslím, že vyhraje Ens nebo M1. Čeková rada, jestli to tam taky nemá. Celkově nevím. A potom skáče. Podle mě to vyhrál. Podle mě to je BO5? Jo. Tak Ens to vyhrál podle mě 3-2 nebo 3-1. Pody mu to nejde a je nejhorší hráč NC by far. Jakože i Nate je jako špatný. Já bych tak přála, aby vyhrál. Ale Pody má tak význačný. Ale bojím se potom, co jsem dneska viděla slunkovo klipy. Ale jako ty přestávky tam mají hrozně dlouhé. A na druhé straně máš 5 hráčů, kteří vlastně ani to nepotřebují, aby ty mapy vyhrávali. Tam jsme čekali na zápas 3 hodiny. Antivirus, který to vypobere. Já jsem taky myslela, že mě jebne.
To si zober, že a vždycky mezi tím zápasem dali odpočet 20 minut. Jedna z najpodstatnejších a najviac impaktovateľnejších rol, na Luhačovice, dronový, který šli v loopu. Ani kedy, čo sa stalo s tou zvyšnou štvoricou, tak jednoducho to je tak dôležitá rola, že ti nemôže chýbať až takýmto spôsobom. Vždycky, když to mělo začít, tak tam bylo jenom ale väčšinou to ten tým dokáže nejako supportiť, dokáže to nejako podporiť. Ja, ty Luhačovice tam to bola hezké miesto, kde byl. Ale jednoducho tu na to neprichádza. No ja ešte zvlášť tomu ako na mapách, jak je Train alebo Nuke, kde to vypoje predovšetkým hlavne dôležité. Mohli sme vidieť, že proste Poli sa tam absolútne na tom Traine neukazoval, čo úplne potrhlo to, jak vlastne tá mapa dopadla v nejich prospech. Nakonec jim došla tak trpělivost, že Sam Dajang to začal brát, jsi si všiml. No mají 2 výpasy ani nekupujou, to končíš za CT, když ztratíš jednu trhu. To je 10 000 v koši, který za tu CT stranu, ani když vyhraješ tu CT stranu, máš 2 tak 10 000 nikoho neviděl na tom účtu. A to si dober, že Double je už väčšinou známka toho, že oni majú sponzora Kaufland, ty vlastne niekde crazy bol. Vtedy to proste kúpiš, vtedy to skúsiš aspoň do jedného kola. To, že oni mají Kaufland. Pozor, ten crazy bol, to býva v tom Kaufu, a neviem teď, jestli to je on, nebol to až taký veľký rozdiel, čo sa týka tých víťazných kôl. Crazy Wolf, to je dobrý krafton, to je dobré, kde bylo. Hovoríme negatívne na ENC, ale každopádne tie do školy, jeden Crazy Wolf. Ty budeš promovat něco, za co nejsem placená? Chtěl jsem se to na predikce, ale určitě už kluci jsou ready a samozřejmě myslím, že nás čeká toho ještě hodně, takže přejám se našim komentátorům. Už hrajem. Dámy a páni, druhá mapa, ktorá je pred nami, a teda Nuke. Počúvaj, proč jeden tak veľký, jeden tak malej? Ja si myslím, že to bude opäť veľmi vyrovnaná mapa. Vieme, že ENC a Mope mal hlavu a veľké ruce, ruky bazooky. Samozrejme Slnko, ktorý bude pripravený na ačkovom maine. Hej, ten tam práve robil obrovské problémy tým týmom v tom minulom dueli. Ja si myslím, že si na to budú dávať obrovský pozor, ale hlavne, hej, čo sme tam videli, bolo to tí crossfire, ktorí tam vytvárali, hej, to bolo strašne nebezpečné. A ENC, ktorí zahrávali Nuke aj proti tomuto týmu už na začiatku. Ja som veľmi zvedavý na túto mapu, pretože táto mapa nám prezradí mnoho. Či už to M1 Gaming si získa tú 2-0 a pôjde do obrovskej výhody na Anubis, alebo len dokáže získať mapy, tak ako to urobil M1 Gaming práve na ich mape ku Traine. Dámy a páni, vítajte na mape Nuke. Mapa, ktorá nám neuveriteľne verá na pomoc. Do prvého pištolkového kola na teroristickej strane nám začína poľský celok, na druhej strane povedzme, že európsky celok. Poďme na to, dámy a páni. Možno rýchlejšie kolo, Frontsader veľmi rýchlo a tu sú tady tohle se jde rychlý Ačko, jakoby. Tady se toho někdo jakože vůbec nebojí. A jako já se normálně bojím. Já se normálně sakra bojím. V pozícii Hevno SDA nepríjemne pôjde z toho flanku do hatu, ale tam je Fanatic, musí byť jednoznačne pripravený. Mají výraznou chuť, to je dobře. Já nevím, já to nějak nepiju. Antivirus vládne, je to tak výborně, ale ďalšia dvojca sa tam nachádza Poli spoločne s Glaivom. Hej, ja úplne nenávidím Heaven Angle. Ale tu je SDA, pozor na zadné vrátka. Tam je Antivirus mŕtvy, toto je zlé. 3v3. No jako v pistolkách se to dá rychle otočit, jakoby. Ale je to 3v2 a tohle už je... Tohle už je nebezpečný, tady podle mě není ani kit, takže tím pádem tady to vypadá, jakože bohužel tady se saveuje Kevlar. Ahoj do Tixy, čauky, čau, jak sa máme? A tam ešte nejaká tá šanca, dokým žil SDY v tom hate, ale potom ako náhle to Frontsider zvládol, že Poli tu ešte ukradne toho posledného hráča, ale teda 1-0 pre M1 Gaming, ktorí vyhrávajú aj trecie pištolky, zatiaľ čo sa nachádzame v Grand Finále Wagons Pro Series. No jako by vyhráli všechny pistolky, bych chtěla říct. Dôležitú výhodu, kde vieme, že v tej MR12 to bude neskutočne náročné. M1 Gaming tým pádom budú mať o niečo príjemnejší nákup, ale ENC idú opäť. Jako, hele, takhle. Až uvidíme Slunka na silu, tak budeme koukat, jo, bych chtěla říct. Na druhej strane, nám už tam svietia dva kalašníkovi, Ne, já věřím, že je to v pohodě, ale ty počkej, a tady se jako forslo. Tady se forslo za CTčka. A tady se snažili kluci trochu na jistotu, ale bohužel jejich protihráči jdou na bečkový side přes rampu a tak teďka běžíš společně, OK, tady je první kill od Nate Ua, nevím, SDI dává jeden a je to 3v3, ale je tam Deagle dostal bohužel, stejně tak jako dostal Nate Ua a tohle je Scouta momentálně na safe akorát. To je Scouta na safe. Ale nakoniec to v konečnosti bude asi tá Scouta, ktorá chce sa aj podľa mňa zbaviť, dobrý ale asi to tam není o čom. Budconkové aspoň možno rozhitovať nejako tých hráčov, nech tie pištolky majú nejakú účinnosť. Jak jsem říkala, a lidi to tady
ji slyšeli už i předtím. Tak se nám blíží víkendovka s mýma kamošama, kde budou prostě jako u nás, bude to hezu, máme naplánované různé věci, jakože... Jo, dobrý, něco se bugla. A ještě vymýšlíme, buď půjdeme třeba na vejky, nebo půjdeme někde do akvaparku a bude to fajné, takže to bude dobrý. A bude to podobná skvadra, jako byla minulý rok, akorát o pár lidí jakoby míň, takže ten základ prostě bude já, Ráďa, Víťa, Jessica, Noel a Erik. Takže to je takový základ. Ještě budeme přemýšlet, koho tam tak jakoby vezmeme, kdo by se přidal na takovouhle, jak to říct, zabavičku. Ale moc se těším. Minulý rok jsem to dělala v trošku větším počtu. Přišlo mnohem víc lidí, nebo bylo tam mnohem víc lidí, ale bylo to takový, že... Takže bylo to fajné, užila jsem si to, ale Vítě se třeba jakoby skalil už jakoby ve 2 odpoledne a odpadl třeba v 5 večer, nebo jak odpol, chápete? A pak se probudil třeba v 9, nebo v 10. A šli jsme hrát beer pong. Takže chudák byl ještě víc v prdeli, takže halus prostě. A druhý den jsme se šli projít do jeskyní a bylo to taky mega hezký. Pak tady 10. You wish? Jo, pak bylo fakt blbě, jakože... Emma Gaming hra výborně. Stejně jak předtím prostě bylo blbě. A tím, že my jsme tam nedávali jako beerpong jako beerpong, ale občas jsme tam namíchali, že třeba Jacka s džusem jablečným a prostě jsme dělali takový drinky, tak to bylo takový trošičku... Ale zatiaľ aj platy a ja si možná myslím, že to byl beerpong bez piva úplne, že som možná nebrala vôbec pivo, že sa ani nemíchalo. Slnko už na 5000, aj keď nemá ešte stále nakúpené. Že tam sa pil jenom tvrdej. Hned bych si popnul drinčík, jako dole máme Čeka s tím... A tá druhá strana, tam není nič. Jak sa tomu nedává. A s jablečným džusem. Ale ako si ty hovoril, vlastne toto možná ne, možná už tam je ten Ček, že ten jablečný džus už nejde. Ale ten sa dá vždycky dokoupiť. 3 hlavy zo skauty. Akože ja sa bojím, pretože tejto baje, ja si neviem, že Vikings Pro Series, to je Európska liga, kde takéto baje fungujú, že úplne že najlepšie, že jednoducho tým kúpi 5 stekov, včera úplne absolútne neboli svetkom. Iberian Soul not gonna lie, kde prakticky už bolo skoro rozhodnuté o výsledku, zariskovali 5 stekov. Tady tá ekonomika nevypadá dobře, ale že nebolo to, ako bolo to tej 2-0 pre ich oponentov, ale risk je zisk, myslím momentálne, ale s tými, ako vidím tam sú dole doletky v rukách Glaiva. Kdyby byl víkend, tak bych tam taky popila drinčík, ale to je takový... Chápete? Nakonec 550, lebo na tom hadě oni vyzerajú dosť rovnako. Týdnu bych si připadala jak moc alkoholik. Dobre, SDY tam má ešte 2500, ale Kaspersky s 1800 tam do nuly. On nebude mať všetku utilitu a mne sa to strašne nepáči, keď za tie CTčka, ako ja chápem, že asi tam budú mať nejaký setup, kde možno by ani nemal šancu využiť úplne všetku. Takže... No, uvidíme, hej, že ako sa nám to nakoniec vyvinie. Ale čo sa týka strany Emma Gaming, tam stále čakáme, vidíme, že Slnko, ktorý ešte nemá nakúpené. Čiže som zvedavý, že či tam príde tiež iba premek, alebo tam uvidíme nakoniec ten Kalach, hej, že plný nákup od neho. Nepočítam tú skopovacou zbraňou, hej, to nemôžeme vylúčiť. Ale teda ten Kalach tam asi podľa mňa zbadáme. Ja si nemyslím, že by sa tam malo ísť do toho meku, ale mohli by to vyskúšať, pretože aspoň by mali tých dvoch prierazných hráčov, ktorí sú teda veľmi rýchlo dopredu. True. Teda to by mohlo byť o niečo príjemnejšie, pretože už môžete začít hrát, boď si moje ADHD přestává zvládat, prosím. A jestli teda, no, přehazuj ten nůž rychlejc a možná moje ADHD bude zvládat. Nepríjemne vypomstiť. No. Tak tady máme klidný hráče, no tak jako... tam nepríde, ja by som ještě. No, dobrý. Ačkový side. Poďme do Ačka, jasné, určite, vyleďte na Ačkový side. By the way, kdyby... Tam na to je a Pody bude na rampe, to tam ako není o čom. Možno ak tak jedine, že hral by to z Heavenu a myslím si, že on pôjde skôr na tú rampu. Poďme už na to, Slnko teda, myslím, že on bol tým hráčom, ktorý mal ten tech issues, takže to vlastne do poslednej chvíle nenakupoval a tentokrát to vidíme, je to nakoniec ten Kalach, full utilita, tým pádom to dokázal nejakým spôsobom naskladať. Dobrý, žiju. SDI, toto by byť nebezpečné, získal veľmi dôležitú pozíciu. SDI je akoby dobrá pozička, not gonna lie. Tam vypikuje, tak tam nebude aim punch. Čiže tentokrát sa oni budú chcieť dostať. A řekněme upřímně, práve cez tie angles, 5-7 je
Hodně strong. Jako 5-7 občas dokáže jako dobře zamíchat s kartama. Už dneska s Perským si ho podali, to jsme neviděli. Body, ktorých tam nahitoval s tou hej? Ojo. Tam práve získava tie dôležité hity. Ojo, no počkej, ale tady jsou nahitovaný. A tady, počkej, a tady. A vidíme, že toto je veľmi rýchle. To je škoda, ale pořád je to, pořád, je to 3v1. Je to 3v1. On by to mohol nakoniec získať, ale pozri sa tých hráči, ktorí ho zatiaľ obkolesujú. Prvá pozícia už je známa a on nakoniec mohol získať práve toho hráča, ktorý sa nachádza v kreditkarte. Za ním vidíme, či na to pôjdu, ale vidíme, že on to dokázal získať, ale ktorá nemá náboje už tiež. Ty vole, už jsem se lekla, ale dobré zase, jakoby, zase dobrý, ne? Ale jako, já vám říkám, 5-7 dokážou jako zamíchat, dokážou. A ne 5-7, já mu prostě pistolky, pokud nemáte úplně jakoby základ, jakože Petr, tak je to Gucci. A někdo to dokáže jakoby i s tou základní, no to prostě jakože OK, no ale já kdybych jako někoho trefila. Tam nakonec nějaké té utilky, jdeme tam na začátku nevím, kam Glockem tak postřel 30 let. Fakt. K ničomu nedostáváme, vidíme, že Glaive, ktorý tu bude spamovať, hečko, ktoré by tam mohol ešte vzniknúť nejaké poškodenie. No jo, Vepoš, no jo. Na stranu ďalšie hečko, Fanatik, ktorý už je len na polovičke. Perfektná utilita, ktorá prichádza zo strany týmu ENCE, zatiaľ Nuke, ktorý sa nám môže veľmi rýchlo otočiť. Frontsider, ktorý má a to slyšel ten drop, ne? Tam určite bolo počuť, ale on sa dostal do chrbta v podimu. Já nemám ty sluchátka tak nahlas. Informáciu od svojich teammateov a nakoniec pre dobrý shot. 5v4 momentálne. Momentálne aj tá ultita zahrá výborne, ale je to antivírus, ktorý nezničúva. A nakoniec ešte SDI 1-za-1, teda na Fanatika 4v3. A pořád 3v4. Pozíciu, je tam ten smoke, tým pádom je... Ktorý sa možno aj odrazil od tých dverí dovnútra. Že Glaive vlastne otvoril ten priestor. Jak si nebude. Dobře, co u tebe? Príjemnejší pre M1 Gaming, ale Pody, ktorý si tu pozerá veľmi pekný angle, vidíme, že no to je jakoby... To je angle, po kterém vždycky mlátím jako... Děkuju. Po kterém mlátím vždycky do stolu, když mi z něho někdo dá. Že on tam nedokáže trafiť tú hlavičku z prvej. Ale ENCE, hej, hrajú 4v3, môžu stratiť stále toho jedného hráča na nejaký ten gamble. Wow, a Suonko perfektný pick, ktorý poslal do control roomky. Musela som nenápadne ktorý tam letí taktiež zamedzi Glaiveovi absolútne hocičo. A bomba, ktorá bude onedlho položená. Toto bude nepríjemný retake. Vieme, že tí hráči, ktorí sa dokázajú rozostaviť, ktorý je už pripravený za malý není to nehratelný. Môžeme začať. Není to nehratelný, ktorý ho tam jednoducho rozpikoval, ale okamžite to prichádza z tradu. Antivírus, ktorý to nemá čo riešiť a tí hráči zostávajú expoznutí. Pozor na to, ja tomu absolútne nechápem. Antivírus, ktorý zostáva úplne vonku. Suonko, ktorý tu tentokrát dostane sa do toho duelu. Dobrá hlavička, dokonca vie, kde je posledný hráč. A on získava 1v2 clutch. Jakoby... Tváre v rukách Suonko je nejlepší prepare na Vepo, no jo. Ale nebo nepikoval Vepo, když jsi na silu, no. Jedna, ktorá bola pripočítaná tým dvom. A teda skóre, ktoré sa nám zvyšuje na polskej strane. M1 Gaming, ktorí sa opäť vracajú do hry a ENCE, ktorí za to budú musieť zaplatiť. Kdyby to skončilo? Automatickou brokovnicou nakúpené do nuly. Je tam ten loss bonus, ktorý nám bude trochu chýbať, ale samozrejme s týmito garanciami tiež zahrať. To vám říkám, jakoby, tak mi jebna. A dívejte, Suonko zase na... Dívejte. Suonko zase na silu. A teďka je tam Vipo. Dívejte, ne, není? Ktorý si tu trošku odhaluje, hej, že skúša tu nejaký ten spam, ale zatiaľ nenašiel žiadny bod života. Debil som. Vidíme, či ešte ďalej tam niečo pôjde a vidíme, že tu sa tí chalani navzájom vidia, ale je tu len tam niekde synka od Petra, ktorá ho nahituje na 14. To je strašne veľa, ale tu je pripravený SDY, pam, a je Petero. Ja len kouká na mapu. A nedošlo mi, že tam mám loadout. Blondýna. Suonko, ktorý úplne zabrzol. On sa tam nechce dostať. Ty vole! OK, SDY, toto môže fungovať. Táto zbraň, ktorú sme tu dávno nevideli, ale teda vieme, že na mape Nuke bola jedna z toho využívaných. Že dokonca na HT sa s ňou veľmi často hráva. A tu bola využitá práve v Secrete. 3v4, nehovor mi, že ENCE budú opäť schopní ukradnúť jedno z takýchto kôl svojmu oponentovi. Frontsider, ktorý sa tam nedíva nakoniec, ale dokáže získať. Spolu s Fanatikom tento kill.
2v3, ale pozri sa, pripravený Nate. No počkej, ale tady je... Ich tam mal získat. Tady jsou dobrý záda, teďka jakoby by to chtělo dobrý timing. Dobrý timing. Dokonca už aj nakoniec málo chybalo k tomu, aby dokázal Fnatic ujsť. Ale Frontsider je v totálnom sandviči, tu není o čom. Podium už je pripravený. No jasný. Je to tak. Díky za to jméno na webce, já bych nepoznal, kdo to je. No a ďalšie kolo, ktoré je prakticky nemáš zač. Pre hráčov na kantoturistickej strane. Emagemi sa to mal postražiť, ale pozrite sa na to, veľmi dôležité fragy od SDI. Děkuju, že ses popsala svojím nicknameu a tvojím vyvězeš štípek. Myslím si, že to SDI sa trošku aj tým druhým shotom do tej scény chcel niečo ukázať, ale... Kámo, ty borúvky? My toto milujeme. A nakoniec dokonaný Frontsider ako posledný hráč na strane hráčov týmu Emagemi. No okej, máme tu tentokrát ale Bind na druhej strane. Tak tentokrát jsou to hráči týmu když někdo říká, že na velikosti nezáleží, tak to rozhodně neplatí u borůvek. A tým pádom hráč Frontsider nemal kam ujsť, 37 HP na jeho strane. Dobrý. Veľký sú dobrý. Stráži to nie je o čom. A ešte to nebolo nepríjemné. Pozor, tie teky sú nepríjemné. Antivirus to plantuje, ale tu je smoke. SDI netuší kde. On podľa vzhľadu pozná to, je tam ešte Niťu Hevne správny plant a toto je postplantová situácia. 3v3. Antivirus si dokáže aspoň updatenúť svoju zbraň. Slnko má Mac 10 a Fnatic to bude hrať na close range. Toto je byť nepríjemné, aj keď tam nikto z tejto pozície nejde. SDI to skúša, nahituje Slnka. Tam je druhý smoke. Slnko toto musí stade preč, alebo mali by to hráči hrať jednoducho už safe. Antivirus ja som neviem o túcov. Ale do toho musia ísť, tam je strašne málo času. Vidíme, že SDI má tenky, dobrá rana od Neťu a vidíme, že SDI, ktorý tam prichádza z druhej strany a posledný hráč, ktorý je pripravený v HC. Chalani to budú vedieť podržať, ale ten tag, ktorý je strašne nepríjemný na tie dôvody, kde tam prichádza a to je insane! 1v3, Antivirus opäť prichádza naspäť, Fnatic to zvláda a perfektné rany, ktoré tam si proste ukázuje fakáče během toho. Presne včera sme sledovali rovnaký posledný kláč, ktorý tam zobral z tej hadky. Takže vôbec sa to nesere. Aj jednoducho to bolo proti hráčom, proti Sparte a jednoducho toto sa dialo. Tie teky sú neuveriteľne nebezpečné, ak to vybehneš rýchlo. Kámo, tak toto je presne dôkaz toho, to je insane 1v3. Koľko chýbalo na sekunda? Pokaždý, když chceme něco vyrašovať, tak tek je cesta. Opäť ideme do nuly. Tentokrát Slnko, ktorý nejde hole na ten hádos, tu chce nájsť niekoho ďalej, ale vidíme, že Pody, ktorý si tu na ňo chce vyšliapnúť a vidíme, že tentokrát sa ale bude chcieť backnúť. Nakoniec nezostal v tej agresii, ale pozri sa na ten damage, ktorý prichádza z druhej strany. ENCE, ktorí tam využili perfektnú utilitu, opäť to predierovanie. A Glaive, ktorý tu už predtým našiel neskutočné. Na veľoturnaje by měl ban na měsíc, strušic. Ale zase jako já jsem ráda, že se to tolik nehráti, jak ve Valorantu některé ty věci. I to je prostě Apex začne štěkat s někým a on je to hrozně dobrý kontakt. Tuto padá Antivirus. A toto je jedna za jedna, ako keby, pretože M1 Gaming prakticky teraz stráca to, čo práve ENCE darovali v minulom kole. Toto je jednoducho tá vec. Tentokrát to boli hráči týmu M1 Gaming, ktorí boli na koni, mohli získať toto kolo. Byl tady dneska v chatu už ban na týden. Já nevidím, že ban na týden tady dal follow. Ale nebyl tady v chatu. Ale vím, kdo to je. Asi mu vrátit teďka na ten týden webko nebudu. Získáva trochu na svoj konto. Pak budem mít zpátky. Tam není žiadna emócia, prakticky nič. Ako keby to hráči chcú zahrať hlavne na ten kľud a tešiť sa až potom, keď bude čo vybavené Antivírus teraz sa... Ja sa úplne žívam do jeho role, hovorí, že urobte to takto, ale prečo to neurobili takto? Už je to človek, ktorý tady má webko, áno. Je sa faceit reakcia, to, že ja nechápem, čo robia. Že kto by toto urobil, veď to proste... Áno. Pozri sa na to. Za mne čuduje. Proste, ako môžeme byť na takejto úrovni, prečo Team ENCE robí niečo takéto? Poďme ďalej. Toto sa robí na Faceidových desiatkách, ako je toto možné? My tu hráme teraz čo, Faceid, alebo tu hráme profesionálnu ligu? 8. kolo ENCE, ktorý majú oveľa príjemnejší nákup a hej, M1 Gaming nezostáva nič ako forsovať, hej? Akože, áno. Ten level frustrácie tam je naozaj vysoký. Napriek tomu, že oni vyhrali tú prvú mapu a v tej druhej sa im tiež celkom darí. Akože je to nuke, na ktorej je tá teroristická strana naozaj brutálne dôležitá. Vieme, že a dá ešte víc. Oba, ja už mám vybrané. Keď to perfektne nevidia alebo nie si agresívny, tak máš veľmi malé šance na to, za chvíli sa pokračuje. Ty kokos. Do víťazného konca. Takže poďme sa pozrieť, či tu tieto vylepšené pištolky niečo získajú, ale my vieme, že tie teky sú totálna
zgrcka, pretože nebudeme sa baviť. Ty vole, oni jdou zas, kámo, no tak to jo. Potenciál, ktorý tu máme, Nejťu, ktorý si dokonca, ja neviem, či odrazil práve svoj granát 1 za 1 trade a uvidíme, či na to Bčko niekto stihne prísť v dostatočnej rýchlosti. Kaspersky, on má iba tú Mac Desinku, asi pekne na to nestačia, nakladá zvonko, dobrá hlavička, ale Pony stihne vrátiť naspäť. Dostali zbraň, ale tá zbraň stejnak padá, takže nebol úplne úspešný a máme vyklírované, ale pôvodná bomba, to je tu aspoň výhoda, ktorou si môžu získať nejaké tie 3000, ale to na ten nákup stále stačí nebude. S tým pádom vyrovnávajú. Skóre na 4-4. Ja poznal hned, kdo to je. Podľa mňa chvíľku počkáme, to hej, mě označil a já pozor mě odjebal. Oni tam mali nějaký loss bonus, ale potom, čo oni vyhrávali ty kola a prehrali maximálně jedno. Prostě když jsou lidi úplně specifičtí, že prostě poznáš, kdo to je, když dostane ban a je z úplně jiného accountu, tak to miluju. Prostě třeba Toxic. Vždycky přijde z nějakého už accountu, protože na chvíli dostal ban, ale prostě vždycky pozdraví tak, že prostě jako víš. A nebo Archandělka, úplně to samý. Teď na straně hráčů na teroristické stránky něco. Nějakou důvodu teda nakúpil, on tam asi mal dosť financí. SD aj to skúša, Antivirus rovnako cez stenu. Ale ešte trošku viac doprava, bolo by to tam. Aby tu náhodou ešte toto nevyšlo, Draho, hlava, že by je to tak! Ďaž si prdel, když měl to, měl brokovnici. Škoda, že Onyx zemkal, aj z toho sa dá urobiť veľké divadlo. Smol, ktorý Glaive dropne. 4v4, zaujímavé, aké dvoja hráči sú na low HP. 4v4 a low HPčka sú na momentálne teda staknutí v lobine, oni pravdepodobne čakajú na tú agresiu, oni chcú vybejtiť hráčov týmu ENCE. Antivirus. Kaspersky na to úplne čaká, on vidí, že pofarmí hneď tých prvých dvoch hráčov. Uvidíme, ako Frontsider má tiež iba blok bez vesty. Ja dúfam, ježiš, to je tak! A vidíme, že on to tu zatiaľ holdánuje do hráči, ktorí padajú. A teda, jediný Slonko, ktoré tu môže niečo vyčarovať s tým kalákom. OK, on získa ten headshot, 2v2, ktorú pozorujeme, ale Pony, ktorý tam našiel perfektný angle a dokonca to dokáže ukončiť. Tak tady sa to zvládlo, tady sa to zvládlo. Do vedenia na mape Nuke. A konečne tam vidíme od nich nejaký ten impact, ale z druhej strany konečne taktiež nákup. To sme tu chceli vidieť. M1 Gaming s plnými zbraňami, pretože oni sú tým tímom, ktorí si vybrali túto mapu a teda od nich očakávame, že by sme tu teda Archanděl by sa měl menovat. Lepší impact, hodí sa na ten mowdown. Kaspersky, ktorý to hral naozaj výborne. Archanděl nové kaťata 1 a pak, že Archanděl nové kaťata 2. Takže jako pokaždý, co si jako po toto kalhote, tak si má změníte kalhote. A v našom dôsledku to je 5. point pre hráčov týmu ENCE, čo ma trošku prekvapuje Petero, ktorý mal výborné performance na mape Train. Vyhrajte to, s jedným killom, napodobne včerajšieho Uramiatu na tejto mape. 1-8, inak až na Frontsidera sú tie staty celkom OK na obidvoch stranách. Zdvíhajú tú skúšanú smoku, tentokrát nikto, Kaspersky, najmä až dvojica hráčov na outside, toto môže byť nebezpečné, prvý open frag na Slonka. Tentokrát ako keby tento hráč nechce chodiť na silu. Double kill pre neho, Antivirus pokračuje ďalej. Triple kill pre Kaspersky. 5v2 momentálne 79 HP. Říkám, že 30krát už bych dostala. Ktorý by mohol začať viac performovať. Dvaja najhorší hráči, čo sa týka štatistík nažive. A končí to všetko na SDI aj jeho MK a na hlave hráča Petera 6-4. A ten fullbuy prakticky skončil až príliš moc rýchlo. M1 Gaming nevymysleli absolútne nič. Kedy neuveriteľne dôležitého Kasperského triple kill na outside a tie vlastne rozhodli o výsledku tohto kola. Tu tie zbrane vôbec nepomohli, jo. Hej, tu sa dostávame opäť do Kaspersky hraje skoro dobře jak já. Dokonca vlastne v prvej polovice. No, ještě musí chvíle trénovat a pak bude dobrý. A ja si myslím, dle mýho profesionálního oka, keď ma sa dostali do nejakého pekného explódu. A tieto pomalé play ještě chvíle budeme muset trénovat a pak se možná trošku přiblíží, pak si o to můžeme vzít to. Mohlo by se to vzít koučit, jo. Že tu väčšinou proste, že ENCE už nájdú jednotlivých hráčov, hej, dokážu si ich popíkovať, hej, alebo sa dokážu doplniť. Však lopat, a to je dobrý, já už nepřemýšlím vůbec, takže když budeš psát takovou lopatu, tak mě to nevadí, protože ono hlavne v takomto kole, prečo by to nemohli radšej týmu M1 Gaming skúsiť? Ale teraz už je podľa mňa celkom neskoro a toto je, tam je iba fanatik, ale tam bol výbeh, toto môže byť nebezpečné, ale výborné, 1 za 1, ladies and gentlemen, posledný Petero. On si dokáže ešte zobrať Gali, OK, tak toto bol ústrel celkom OK, druhý kill je tam teda. A Gio, hráčov týmu M1 Gaming teda ešte schopný urobiť nejaký impact, kolež číslom 11, ale to bolo to posledné, čo sa tam stalo.
Poďme do posledného kola prvej polovice. No, podľa týchto webkamier vidíme menšiu frustráciu u hráčov týmu M1 Gaming. Už tam není tá emócia ako na tréne, ale niečo stratiť. Tých 7-5 vyzeralo určite slušne. Vidíme tam 5 kalachov na teroristickej strane, na druhej strane Podis AWP. Ale ako sme hovorili, tento hráč zatiaľ s touto zbrojou nemá nejaký veľký performance. Treba si povedať, že dá sa s tým robiť co ti jebe, ale kámo, ja ti říkám, že takhle agresívne bych niekam jednou vyšla. A to je agresia, čo sa týka Counter-Strike z rampy, toto je vybavené 4v1 a instantne Riťu vypne Patera a posledný frontsider na náčku. To je jasno. Škoda, obrovská škoda. Začíná dostávať zase back to back. A hlavne s tými kalachmi sa to podľa mňa dalo zahrať trošku inak. Áno, mohli sme vidieť, že to nebolo úplne ideálne. Ale to na to podľa mňa oni aj doplatili, hej. To stalo vlastne v tom kole, kedy to už mohli vyrovnať, alebo teda mali sa dostať na tie čísla, kedy by tá prvá polovica bola o niečo zaujímavejšia. No, čo sa dá robiť? Jak tam skáče? Jako... Vyhrávajú 8-4, ja si myslím, že... Občas mají velký koule na to nějaký věci jako zahrát. Ale po to záživnější to jako je, no Korlola je, jo. No hlavně vyzerá to tak, že Enzo, ak získá tyto pištolky. Enz, pokud získá první pistolky. Podľa všetkého na 1-1. Za tady tuhle P5, ale všetko sa tu dá. Petero s prvým open fragom, celkom slušný teda začiatok pre antiteroristov. SDI je teda down, top frager hráčov. GG Dodge. Ojoj. Hráčov týmu Enz. Ale ešte sa vyčkáva. Já včera taky dodžovala jeden zápas, protože typek proti nám jsem měl 2 KD oni to musia skúsiť cez ten main. Tam nie je prakticky asi o čom. Je tam ešte jeden flash. Je to flash, je to tak? A pak jsme šli proti jednomu, ale proti nějakému triu. A 2 z toho měli prostě 1,5 KD, nebo kolik. Je tam Petero v tom maině. On prakticky už 1 kill má, antivirus mu môže pomôcť. Respektíve získa aspoň tú informáciu pre neho. Sonko se zapomněl, jak se hraje silo, ani jednou tam nešel. Šel tam jednou. Přilítl mu nejc. Ale to bylo... jediný život, nebol premárnený u hráčov týmu M1 Gaming. Kolo to bylo, ale bylo to jako early docela. Takže jako šel tam, ale nepíkl to. Jakože někdo v garáži byl, ale nebylo to vypo. Myslím si, že to bylo třeba... garáži Slunko down, 3v3 zrazu, toto sa tu rúca na defenzívnej strane sa Pitu 50, wow! Pekný ústrel odporil, môj bože, tak ho pre neho, posledný fanatik, kompletne sa tu situácia otáča, tam je Ačkový side kompletne open, ja sa obávam, že po ňuku je. Hej, vyzerá to tak, že ak náhle bude položená bomba, fanatik ak tu teda nepredvedie. Jakoby Petero má 3 kurva nácti. Myslím, že máme vybavené. Frontsider 5 ku 11. OK, tá prvedička, uvidíme, či to bude fungovať. Nature, ktorý mu dáva sound cue, ale fanatik reálne má ten nemá shadow nikto advantage, kladný KDčko. ktorý ponúka práve na druhú stranu 9-4. A teda Enz, ktorí tentokrát majú jednoduchšiu stranu. Čo sa týka tejto mapy. Mohli by to převyhopovat čas celý. A pôjdeme do tej tretej. Nedělala bych se tomu, pak bych řekla, že je to pure skill. No zatiaľ to vyzerá tak, že aha, trolím, nic neříkám. Tú veľkú otočku, že aj mapa Train, ktorá bola celkom jednostranná. Ktorá tam bola dorovnávaná od týmu Enza, ale nakoniec im to nebolo súdené. Teraz... Čau Karlis, čo? Co bylo za mole? Ten molotov, ktorý tam nakoniec nedoletel, ale vidíme, že rýchly prechod na ten Ačko stačí. Co to bylo za mole? Ty bych zapomněl dát space, nebo přestal fungovat space? Jako tady se to rychle jako celkom škoda, možno kebyže hráči týmu M1 Gaming vychytajú hráčov na rampe, tak vyzeralo by to niečo inak. To je farma, tu Podis si náhodí peniaze spoločne s Nikiom. Aj Glaive sa pripíše do tabulky strelcov v tomto kole. Ešte to tu vyzeralo tak, že by nakoniec aspoň Petero mohol nejaký ten kill. Jako začíná z toho byť takový deathmatch. Double digits potvrdené, 6-bodový rozdiel, dámy a páni. Podle mě se nasrali, řekli, to se nenecháme líbit. No ako si ty hovoril, ono sa to reálne môže vymeniť, hráči si teda potradujú svoje vlastné mapiky a práve tá prvá polovica rozhodla a myslím si, že je to posledné kolo. Kebyže to je aspoň tých 7-5 pre hráčov Enz, tak M1 Gaming ešte má teraz čo robiť. Mal tých 8-4 a vyhral pištoky, rozhodli o tom, že Enz už má 10 na svojom konte. Tentokrát Kuba je možno posledná šanca pre hráčov týmu M1 Gaming ešte niečo s týmto spraviť. Rýchly prechod, ale bomba je stále na outside. Ale do vetiek už dokázal preniknúť Kaspersky a už mu tam ide na pomoc SDI a Pody. Tu nie je absolútne žiadny resistance, tu nie je nič. Frontsider jediným hráčom osamostatnený na Bčku. To bude mať veľmi náročné plné ruky práce, minimálne 2 killy by musel odchytiť, aby tu aspoň bola nejaká nádej pre hráčov týmu M1 Gaming ešte zrotovať. Ale on vyčkáva netrpezlivo, tu je Antivirus, ktorý mu ide na pomoc a ten nade v rukách Podyho spôsobí problémy Kaspersky s bombou, bomba teda je už oddálená.
3v3, moment, nie, naspäť je to 4v3, nie. Niti už teda to napráva, 3v3, Frontsetter stále, ale neodhalený. Na bečkom sajte ešte jeden kill, Shadow Advantage, ale už má v chrbte, už má v petách svojho oponenta. Kokos, nebal sa toho. Spoločne Fnatic a Suonko momentálne musia zahrať fantastický play, aby odvrátili Ensu 11. point. Kaspersky už vie a tuší, pretože tam je tá Shadow Advantage, ale táto štipovačka je tam. A 1v2, toto musí ísť na stranu, nie! Tam je low HP, Fnatic úspešnejší. A tá počka tam svieti pri hráčoch týmu N1 Gaming a svetielko nádeje ešte stále svieti. Jo, ale je to tá strana, ktorá nemá tých peniazí úplne najviac, hej, čo je také trošku nepríjemné, že ENS nakúpia opäť doplnky a opäť to môžu skúšať. Ja som si Kaspersky, ktorý tam mal tú šancu, ale vidíme, že ten running gun potenciál tej MP9 je insane. To je tak strašná hlúposť v tej CS2, že ja to stále nemôžem pochopiť, že to nie je nerfnuté, ale tak prečo nie, prečo by sme to tam nepozorovali stále v každom jednom kole. Poďme ďalej. 16. kolo a M1 Gaming, ktorí majú šancu podkopnúť ENS, ale tí majú vo svojich rukách oveľa lepšie guny. Je to tak. Dôležité je, že pridávame nejaké hlúposti na zbranie, ale to aby sme nechli takúto vec to nie. Ale tu už sú veci na iných výrok, dámy a páni, poďte sa na to. SDA nekompromisne, on ide ďalej svoj odstup, Frontsetter neodskúšený. Tam môže Kaspersky veľmi blízko, ale Fnatic získa ešte IG a Ensu. Ale tu je 3v3, Fnatic 9 HP. Suonko agresívne, vyjde mu to na Nitiu a tým pádom i hneď sa to dáva na stranu hráčov týmu M1 Gaming. Pody spoločne s Kasperským na outside. Nemajú bombu pod kontrolou. A pozri sa, kde je Suonko. Kasperského, keby sa nechumelilo a ešte aj posledný hráč Pody, ktorý padá opäť ten wide swing v potenciále, že kedy nestihneš, že tá postavička sa hýbe tak strašne rýchlo, že veľmi často nestihneš adjustnúť. Samozrejme aj s tým crouchom je to strašne náročné, ale 6-10. A teda M1 Gaming, ktorí prežívajú v trojici, Marley učitel trušit, jako on by se na učitele hrozně hodil. Perfektnej utility. Ale že extra. Dokážu se ho tam představit. Hej, 3-4 hráči, ktorí by im dokázali, alebo teda pomohli trošku vybudovať tú ekonomiku na tej CT strane. Pretože jen stále nie sú na 11. Je stále im nie je tá 12, teda to sú tady pistolky. Ja minulý rok znám dalčištinu úplně náhodou. Ale Oleg Loki, je tu maximálne Kasperského Deagle, ktorý sa skúša. Niekomu vypomstí, okej. Peter, ktorý to opäť schytáva nechutne, nie na začiatku kola. Videli sme, že aj to minule naozaj mu nevyšlo, že okamžite SDY, ktorý mu tam vybehol s tým Deaglom, ale Antivirus tentokrát už dokázal. Jako nahodně, jo, jako ranec, chápu už. Tam môže prísť ešte jedna hlavička. Okej, už to chápu. Jaže rána, jaká rána, komu zdal dělo. Už je to dosť, hej, tá jedna smrť, ktorá už je podľa mňa sama. Veľmi veľa. Ty vole, kamo. Antivirus, ktorý to má zatiaľ pod kontrolou, ale teda minimálne soundky, ktoré dá sa nachádzať pod jednom. Myslím, že tam Deagle by to ještě možná mohli zvrátit. Antivirus prebíjal, tým pádom Glaive to má dôležité info, kde sa nachádza to nemá Zeus. Jebna. O Glaiveovi sa samozrejme nevie. Ono hlavné úloha je vážne teraz získavať tie killy, rozbitú ekonomiku na counterteroristickej strane. Petero už je dole, tým pádom ten bude musieť dokupovať, má tam $600, s ktorými môže teda pracovať. Ale tam je ešte Pody, ktorý má 44 HP, stále nespotnutý Vatka, ale to bude prechod na rampu. Aby sa tu náhodou ešte Encu nepodarilo nejakým spôsobom plentnúť bombu, ale vidíme, že Fnatic je já vám říkám, že tady toto bombu nejakým spôsobom dynajnúť. Vôbec netušej. Vôbec ale. Aha, okej, je tam pripravený Fnatic. No, tak dáš jeden one dig, sebereš zbraň a mají ty s Glockem zbraň. Ale dívej se na to, jo, počkej, Fnatic tady čeká. Jednoducho vypnuté od SDY s tým Deaglom. Tak akože ho tam podľa mňa nemá kto zabiť v tých doroch. Tam sú že nie, Gluky, tým pádom tentokrát to musí prísť. Oh nie! Kokos! Akože o toto sme hovorili, chalani to ale budú mať šancu položiť. A to je zbraň, Ja si myslím, že okej, tie peniažky tam teda sú. Ale pozor, SBI má kačko, toto môže byť nebezpečné. Skoro team kill! 2v2, nakoniec je to teda rozhodnuté, ale povedzme si na rovinu, úspešné kolo, traja hráči na counterteroristickej strane mŕtvi. Ešte aj položená bomba. Akože bez nechápem, čo tu M1 Gaming robili. Nepříjemné, když píkne víc. Položená bomba, to je veľký proste finančný swing, hej, čo sa týka proste toho, čo sme zatiaľ mohli sledovať. A oni to teraz budú musieť opäť nakupovať do nuly, hej, že oni si tam teraz nemali šancu vytvoriť. Jako škoda, no, kdyby zabil, tak je to jejich fora. Ktorí by tam chceli. Jo, ale proste jednoznačného kola. Kámo, jako zabit oba tam toto kolo, keďže M1 Gaming teda musí nakupovať, Petero stále rozmýšľa. OK, je tam teda v rukách Antivirusa AWP, na druhej strane tu zbraň nemáme. Teďka Lachou tam vidíme kompletne. To jako jim ještě zbývá trochu trány. To je katastrofa. Úplná katastrofa, ktorá momentálne tam je. Na strane hráčov týmu M1 Gaming.
do ďalších kôl to nevyzerá s nimi absolútne dobre, aj keby dokázali toto kolo vyhrať. Fnatic na 0, prakticky tam to bude veľmi náročné, bude musieť zbierať aj nejaké killy v tomto kole. Ak chce niečo, čo to viac zarobiť, poďme teda na to, dámy a páni. A nie, je to Petero, ktorý je v gále. Nenávidím tenhle angle, ale ví o něm. Jak se začal hopsat. To je obrovský mistake, aj hneď na začiatku kola Gara stratená, ale to je agresia Frontsider. Ešte stále v réžii aj Antivirusa, prichádza tam trade zbraní, pretože Frontsider má low HP, správna voľba, ale kde je Kaspersky? OK. On už je dávno proces príliš ďaleko, Suonko toto nemal šancu čakať a teraz tu príde podľa mňa aj druhý kill. Kaspersky, ktorý na toto má, a vidíme, že po tej mechanickej stránke chalani nestíhajú, hej. Toto, akože, on má tu ten crosshair proste Kaspersky z toho má deadmatch, total. Ale night jako. On tam nenecháva naozaj ani milimeter, hej, čo sa týka tých anglov. Crazy, že takhle hrá na lance. Kaspersky, ktorý reálne hantí, hej, že on nechal svoj tým ísť a on si proste prepadí. A on už to dokonca počuje. To je dobře. OK, on ale vie o obidvoch. Čiže celý tým, ktorý tam môže za ním utekať. Čiže oni vedia, že tie zbrane môžu vychytať. A ja si myslím, že toto by mohla byť perfektná 12. Tam príde len 1400. Horšie by bolo, kdyby tak na lance nehral. Hral AWP, ktorý by mohol prísť do nesprávnych rúk ku hráčom týmu ENCE. Oni to pôjdu vyskúšať. Oni tam majú tie financie, budú ich mať aj potom toho kole skrz plantu tej bomby. Frontsider je tam s Jestli vyhrajou, tak to bude firman tweet od nej. I hope so. A toto je nuda, ježiš, ale tak majú flashe, majú mollies. Toto je naozaj škoda. Akože oni im tam nechajú sniperu a M4 a 4. Akože to sú decent guny, akože sa tam bude niečo dať nakúpiť, hej. Frontsider dropne M-ku, Petero si bude môcť dovoliť MP9, hej, Suonko tiež, nejakú vylepšenú pištolku, akože zlý nákup to nebude, ale musia to forsnúť. Je to tak, a hlavne myslím si, že tu není o čom. Takže to teďka bude jako Hero MK, Hero AWP. Je tam teda dropnutá tá 1.4, ako si hovoril. A tá Firepower teda není vôbec zlá, čo sa týka counterteroristickej strany. Ale tam už 11. point pre ENCE. A tak jakoby MP9 taky nejsou špatný, že jo? Môže tá 12. Kámo, MP9 prostě vrtačka a jedeš. Oni mohli mať v rukách namiesto neho. Jakože do Cavey na Ancientu neberu nic jinýho. Hovoríme o jasnom eku momentálne pre Ivan Gaming, ale oni prakticky do toho musia ísť. Osmička by bola fajn, aspoň by to nejakým spôsobom dalo tú určitú drávu, ktorú my chceme vidieť. Aj keď v ďalšom kole bude mať rovnako na buy, oni tam môžu prekupovať, tie financie tam sú. Outsider očakáva. Už jenom 2 kola. Agresiu, čo sa týka counterteroristickej strany. Petero očakáva rovnako niekoho v pozícii mainu, tu ale nikto zatiaľ neprichádza. Toto je preskupenie pred rampu a tam je iba Frontsider, on tam nemá nikoho na pomoc. Myslím, že tamto chýba možno aj to AWP, kde sa nachádza. AWP je v priestoroch bečkového sajtu pod secretom, ale na outside nikto není. Čau, koťátko. Nie, oni do toho pôjdu a Frontsider je kompletne open. Toto môže byť veľmi zlé. On stihne újsť. Ale on sa obáva toho flanku. Nekúkajú outside, úplne vypustili outside. Tieto flashe o tom jasne hovoria. Aj tam Molotov, ktorý teda Frontsider dáva varovný prst. A oni stále nejdú dole, oni sa možno chcú dostať do pozície pod heavnom. Jo, oni práve to chcú celé obísť. A to dáva taktiež týmu Evan Gaming obrovský priestor, že oni teda môžu niečo skúsiť pušovať. Oni teda sa nenachádzajú pod žiadnym tlakom, hej, oni majú všetko pod kontrolou, hej. Čiže slyšíte to dobře, nebo je to málo pro vás? Hráči. Ostatní sú vlastne ten background zvuk. Na to Bčko, čiže... Že ja sa bojím, že víc slyšíte teďka klimatizace. ENCE, ktorí to tentokrát vyskúšajú na to Bčko, to je pripravený Antivirus, ako náhle on nájde prvý kill, to už to bude nevýhoda. Oni ale všetci... Děkuji ti, ďakuju, ste úžasný. Tak nie. Už prvý Shadow tam bol proste spotnutý a teda Antivirus, ktorý tam okamžite koluje. Našťastie SDY tu je pripravený s double killom, ešte že by sme sa dostali hore. Nie, tu pôjdeme nakoniec na to Bčko, vidíme, že bomba, ktorá sa tam pomaličky dostáva, SDY, ktorý by tu chcel ešte nájsť nejaký ten život. Mu sa to podľa mňa podarí. Oni absolútne netučia políta Frontsider, ktorý bude eliminovaný. Toto nevyšlo Evan Gamingu, ale vôbec, mali to pritom tak dobre setupnuté so Fanatikom na tom Bčku. Ale ENCE, ktorí to zahrali perfektne. Keď sa nemáme o čom baviť, dodžovanie, samozrejme snajpera, ktorý by tam chcel získať nejakú tú otváračku, nejaké to zníženie, ktoré by im pomohlo a Clay, ktorý to ešte aj dobre píkne. Antivirus odstránený a tu nie sú peňažky. Takže pak už jenom jeden bod. Alebo teda pôjdeme do posledného kola, pretože Fanatic taktiež odchytený je SDYom. Pozor, tá bomba tu má obrovský range. Ja som očakával, že niekto by tu ešte mohol bežať, ale tí hráči sú strašne ďaleko. Tu už na Fanatica nikto čakať nebude. Tým pádom pozor, akože on tiež to neprežije. Ja som sa zrovna chtěla zeptat. Ale to by nepřežil asi ani v tom rohu, že jo? Nebo? Ivo, toto je over. To je over, je to tak. Ideme na Anubis s výsledkom 1-1. Tu je nie o čom. Tým pádom Dust Secure, nie je to Mirage. Myslím, že štvrtá mapa je Mirage, ak sa nemýlim.
Anubis je kúči. Pravdepodobne tu ale bude Mirage, myslím, že Dust je Decider, ak sa nemýlim. Ale to je momentálne jedno. Jednoducho tá štvrtá mapa je secure, tam nie je o čom 1-1, dámy a páni. 3 MP9, to je jediné, s čím budú môcť hráči Evan Gamingu hrať. Potom tam máme jeden Digel v rukách Petera. Nezná Radius, a potom je tam... Anubis je štvrtá mapa? Počkej, ja to mám moc daleko. Nebádom vlastne tá Mirage je secure pre hráčov. Jo, Radius bomby, a jo. Určite, že sa dostaneme minimálne na 4 mapy. Ale dámy a páni. S vysokou pravdepodobnosťou posledné kolo, 5 killákov, práve jednoznačne na strane hráčov týmu. Protože věděl, že už stejnak v tom rohu by mu to nepomohlo, on už je z kompletného flanku, oni si môžu robiť čo chcú. Hráči týmu Evan Gaming tu chceli zahrať agresívne, ale žiadna agresiu nedokázali odchytiť. Poje sa, ako dobre to zahrali hráči týmu ENCE. Oni si prakticky otvorili mapu, kompletne obišli hráčov týmu Evan Gaming a teraz si ich môžu podať na tanieri. Kaspersky môže začať, 1 kill je tam, o Petrovi sa ešte nevie, ale čoskoro sa bude, keď to je mapa pro ENCE. To zní ako velice v pořádku. Tu je ni o čom. Dámy a páni, vybavené. 5v3, ktorá nám jasne hovorí o tom, že sa dostávame na Anubis. Pořád říkám, že jsou krvo fanatik, dá něco insane, ale pořád nic. Dokáže odchytiť 1v2, fanatik 48 HP. Jsou tam kamery. Tu sa ešte možno dal niečo robiť, ale nakoniec je Katom Pody. Ladies and gentlemen, 13-7 pre hráčov týmu ENCE. První, co dělají, jak to vypínají. A že jdu na záchod. Hráči si, tými si vytradovali svoje vlastné mapiky. Jako v této chvíli, jo. Teďka už ke konci trošičku jako zpomalilo. Pohodu do zbraní, môžeme povedať do klávesníc. Namiesto toho máme stav 1-1 a ENCE môže tentokrát z toho ťažiť, lebo ideme na ich pik. Jo, akorát... Anus. Takže se jde na Anubis, mi chceš říct. Anubis bude taky nice na sledování. No, hele, já rozhodně budu koukat na další, ale já jsem domluvená s iGames, že dáme Raidos k ním, takže teďka dáme Raidos. Já se vyčiluju, budu koukat, budu v chatu a tyjo, ano, už 21 hodin. A uvidíme podle toho, jak to budu feelovat, ten faceit, no, jakoby. Zase začínám být, jako... Uvidíme, jestli budu unavená, nebo ne. Každopádně, teďka vás pošlu, teda k iGames. Můžete to tam dokoukat, budu koukat tak nějak s vama, u toho budu trošičku chillovat. Zase samozřejmě Anubis, naše oblíbená mapa, bych chtěla říct. Jo, tam jsme se seznámili s Ráďou, takže jako jestli nějakým způsobem budete hejtit Anubis, tak jsem váš celoživotní hejtr. A tak. Takže se vidíme tam, čete, a doufám, že si užijete finále a já lecím. Papa!